Interakce v akci. Pořad s vámi na téma, které vybíráte vy. Telefonujte do vysílání Svobodného vysílače CS. Je tu prostor pro vás. Interakce v akci. Tak moc krásné odpoledne, vážení posluchači, diváci. Nejsem zvyklý na tuto hodinu. Je 17 hodin, pár minut k tomu, čtvrtek, a to je sem tam občas interakce v akci z plzeňského studia. A já zde opět vítám už asi po třetí, viď, Petr, nebo po druhý? Po čtvrté. Po čtvrté už dokonce. No tak super. Po čtvrté Petra Poláčka. Petře, hezký večer na Slovensko. Pěkný večer. Ale jednou jsi byl, myslím, na jiném studiu, že jo? Na ano, ale to bylo náročné. To bylo kde? To bylo u kterého studia? Kde jsi to byl? To jsi byl u koho? U Martina? U Martina, Studio Kadaň. Ano. Ano, Studio Kadaň. Tam byla s tebou ještě ta Simona z Malorky, je to tak? Ano, tak. Ano, já jsem to poslouchal, jsem říkal, ale to je nějaký známý hlas, to jsem nevěděl, a nakonec jsem zjistil, že to ty. Na mě. Dobre. Vtedy som o tretej, či kedy stal, vieš, tak. Aha. To bylo náročné. Dobře, to bylo náročný, jasně, v pořádku. Tak jo, takže dnešní pořad interakce v akci, jak říkám vždycky, není to úplně klasický, protože klasická interakce je, že tu nemám žádného hosta, že si prostě povídáme jen tak sami mezi sebou, nebo vy si povídáte mezi sebou. Ale já jsem to trochu vylepšil a mám tu samozřejmě hosta, jak už jsem říkal, Petra Poláčka ze Slovenska, a my se budeme bavit, tentokrát to téma není od vás, samozřejmě, nebude to, jestli vymyslíte nějaký téma, ale to téma dnes navodíme my a bude velmi podobné, jako bylo minule možná, anebo to s tím aspoň bude hodně souviset. A dnešní téma je mimosmyslové vnímání a zdraví. Ano, takový zkrácený, takže mimosmyslové vnímání a zdraví. Takže telefon do našeho studia, do živého vysílání dneska, kdy je 19.10. už, ano, tak je 608 12 14 19. Samozřejmě, pokud budete volat ze Slovenska, tak přečíslí plus 420, to je úplně jasné každému. No, a to je všechno. Teď už dám asi slovo, Petře, tobě, protože ty to rozjedeš a já občas budu dělat takového toho člověka, který to nechápe, protože to skutečně občas moc nechápe. Takže já budu dělat takovýho, takovýho. Je to do začátku. Ano. Když nebudu chápat, tak se zeptám, skočím tě do toho, zeptám se, když budu chápat, tak třeba nebude chápat někdo jiný a nějaký posluchač nebo divák a v tom případě funguje ten telefon. Já ještě jednou zopakuju číslo 608 12 14 19. Jinak, když se díváte na televizi, což taky můžete, přímý teďko přenos, přímý živé vysílání televizní, tak to vidíte na obrazovce, to číslo samozřejmě. No, a já si myslím, že začneme. Tak Petře, je to na tobě. Pojďme na první obrázok, hned jdeme. Jdeme na to hned z ostra, jo? Hned z ostra dneska. Tak, super počítač je tam. Já to tak trochu vždycky řeknu pro ty posluchače. Samozřejmě je to velmi nevhodné poslouchat to jako jenom posluchač, protože to z toho moc mít nebudete. Ale když nemáte teď momentálně tu možnost, tak to poslechněte si i tak, ale pak je to třeba z archivu, určitě se kouknout s těma obrázkama, mnohé to objasní. Takže tam je jakási fotka super počítač, rovná se kvantový počítač, server rovná Matrix, rovná se základní softwarová vrstva. Tam mají v závorce temný les. Ano. To je obraz. Ja to zjednoduším, ja to v podstate preskočím celý úvod, akoby taký, čo som mal na seminári. A pôjdem hneď na vec. Toto je v podstate serverovňa. Väčšina ľudí videla film Matrix z roku 1999, kde sa odohrával ten Matrix, akože software, alebo simulácia sa odohrávala
super počítači. Ano. No a v tom istom roku bol tiež takýto konceptuálny film, ešte ďalší, ktorý to doplňal. 13. patro na uložto.cz sa dá stiahnuť. A ten odporúčam, kto si chce do tohto urobiť taký vstup a nevidel ho ešte, aby mal trošku lepšie výrazové prostriedky pre zjednodušenie. Náš svet je interaktívna simulácia, interaktívna virtuálna realita. Odohrával sa, bol vytvorený v serverovni. To je celé. A teraz my, čo ideme ďalej, keďže sa budeme baviť o zdraví a ešte o ďalších veciach, ktoré s tým súvisia, o živote, o smrti a takéto veci, takže o partnerských vzťahoch dokonca, ideme dovnútra, ideme ďalej. Takže ďalší obrázek. Áno, a už to ideme zostra. Čiže v tom počítači, ten počítač celý, alebo superpočítač serverovňa sa nachádza v nejakom operačnom systéme. Kedysi to bolo vyjadrené obrazom mora, že život sa odohráva v mori, takže naši predkovia to tak lepšie chápali, či mali výrazové prostriedky iné ako my. Pre nás je zase výhodnejší operačný systém a z toho aj pochádza, že je vytvorený z hybridných energií, alebo bol tak, a námorné právo mora, pravidla správnej cesty. Čiže operačný systém definuje pravidlá, ako treba konať. Samozrejme, prúdy primárnych energií, akože prúdia, keď to predstavíme, to sú obidve kvantové štruktúry. Pre obraz máme cievny systém, jedna kvantová štruktúra cievy, druhá kvantová štruktúra prúdy energií, jedno hybridná, druhé primárne energie. Od tých primárnych energií závisí život. Bez nich nie je možný život. Obrazne sa to u nás zobrazuje ako voda, v simulácii, čiže vodík, operačný systém, vodíková väzba, kyslík, primárne energie, čiže život. No a tu máme obrázok. V tom operačnom systéme serverovňa bola, serverovni si predstavme, že sme mali nejaké softverové telo, každý človek, či nejaký počítač malý. A tu máme vnútornú štruktúru do počítača. Bola tam jednoduchá umelá inteligencia, princíp ľudského mozgu, bol to riadiace centrum, potom tam bola sekcia rozhodovania, svet myšlienok, emócií a zmyslov a sekcia simulácie, čiže to, čo vytvára virtuálnu realitu, formuje simuláciu tela a realizuje konanie. Teraz pôjdeme dovnútra tých sekcií, aby sme videli aj ten mechanizmus, ako funguje, a tam sa dostaneme aj k tým chorobám. Já se můžu zeptat k tomu obrázku. Primárné prúdy energií G, F, E, D, C, B, A. To znamená co? To je 7 druhov. V podstate primárne, prvotné. 7 druhov. To máš jak 7 materiálov na výrobu tehly. 7 surovín. Urobíš fúziu, zmiešaš to, máš hybridnú energiu. Máš tehlu. Aha. No to je takový, ano. Zkus to, prosím tě, vysvětlovat tak nějak trochu v souvislostech, jo, a příkladech. Protože takhle ty to říkáš jako, že to je daný. Ono to možná daný je, ale chtěl by to nějaké příklady. Vždycky. Hej, ale toto je len úvod, ja chcem sa venovať druhým veciam. Vieš, Dobre, tak já když neznám základ, tak pak to nechápu. Já jenom uvažuju podle sebe. Dobre, jedeme dál, tak zkusíme to. Tak, dám další obrázek, ano. No a takže sekciu rozhodovania a teraz ako to, tam je viacero, v podstate to schéma. A čo je dôležité? My ako ľudia registrujeme všetko cez zmysly. Keď si skúste, kto to počúva, pozerá, nech si predstaví, že by nemal ani jeden zmysel. Existoval by? Či by existoval? Ťažko. Ne? Myslíš, že by neexistoval? No ako keď by v simulácii, ako by mohol existovať a prežívať život, keď by nič neregistroval? Keď ani seba by si nevedel uvedomiť telo, simuláciu tela. Nič. Zmysel, myslíš třeba smysl jako třeba zrak, sluch a takhle, ano? Ano, hej. Ale to je možné si uvědomit, bez zraku, bez sluchu, bez všetky naraz nie. Keď nemáš, tak máš problém. A len ide o to si uvedomiť, že preto je to simulácia, čiže v simulácii teraz necháme tú druhú sekciu na boku. Senzory 5 zmyslov skenujú informácie,
dátovým tokom prenášajú do operačnej pamäte, krátkodobá pamäť, operačná pamäť. A teraz sa dostávame ku kľúčovému, v podstate inteligentnému nástroju, riadiaci program dátového centra, inak povedané tak zrozumiteľne to, čo poznáme ako rozum. A ten riadi, ten rozhoduje, čo vyberie z operačnej pamäte a ukladá to do dátového centra, čiže do dlhodobej pamäte. A tam sa nám vytvárajú od narodenia v podstate skúsenosti, modely, predstavy. Je to v podstate, má dve časti, vedomú a podvedomú. Čiže akýkoľvek podnet ja dostanem z tých senzorov zmyslov, tak riadiaci program, či rozum, vyberá z dátového centra, či k dispozícii reakciu. A potom sú tam je tam taký kruh, čiže riadiaci program dátového centra, rozum, a sú tam dva potom programy. Program ja som, program ja chcem, plus ďalšie doplnkové programy s tým súvisia. Čiže ja som je seba identifikačný program, ďalej to trošku v podstate, ktorý chce sa presadzovať. Hej? Je to seba presadzovaní. Ja chcem, súvisí s ďalším, potom aj s ďalším obrázkom, súvisí s tým, že so základnými fyziologickými potrebami. Poďme ďalej, tam to vysvetlím. Ještě se zeptám na tu vazbu. Tady, co je tam obojsměrný vstup a výstup umělé inteligence. Áno, to jednoducho z tohto je výstup konanie. Hej? Konanie. Aha, dobre. A potom to ide do tej sekcie simulácie, lenže to budem hovoriť neskôr. Čiže výstup z tohto, dostanem podnet, rozhodne sa, vybere sa z dátového centra a ide výstup, to je akoby, ako idem konať. Hej? A prejde do tej druhej sekcie, kde sa to už prenáša do simulácie. Jasne. Tak, jeden další obrázek. No a tu sa trochu zastavíme. Čiže ten kruh, alebo tri tie programy, riadiaci program dátového centra rozum, či inteligentný nástroj, máme nástroj, inteligentný nástroj, umelá inteligencia, identita, čiže duch, vedomie. A spolu s programom ja som a ja chcem, tak ich úlohou je zabezpečiť prežitie. Hej? A prežitie súvisí so základnými fyziologickými potrebami človeka. Čiže potrebujeme ich mať. A to je dýchanie, pitie vody, príjmanie potravy, spánok, vylučovanie, rozmnožovanie, ochrana pred poveternostnými vplyvmi. Čiže to sú základné fyziologické potreby človeka a my ich potrebujeme mať. A z tohto mať tieto potreby vznikol problém. Prečo? Lebo toto všetko majú zvieratá. Takisto. Lenže kvôli tomu, že my máme aj princíp voľby, tak ten software, ktorý vytvára simuláciu človeka, je oveľa zložitejší, ako majú zvieratá. No, lebo je to kvôli tomu princípu voľby. A princíp voľby znamená to, že v podstate software sa musí vyvinúť a kvantový fyzik Sergej Doronin opisuje tam situáciu v tej knihe svojej Kvantová mágia, že pri dovršení veku 7 rokov života v šišinke mozgovej sa vytvára kremikový piesok, ktorý v podstate potvrdzuje, keď nachádza sa iba u tých, čo sú schopní sa rozhodovať. U postihnutých mentálne sa nenachádza. Čiže je to akýsi práv zrelosti toho softvéru a že tá identita, ktorá je pripojená, alebo celá tá štruktúra, čo tam bola pripojená, aj ten riadiaci program môže vykonávať rozhodovanie, v podstate môže preniesť to rozhodovanie do tej simulácie. No a potvrdzuje to aj kódex kanonického práva, kde presne toto isté považujú dieťa iba do veku 7 rokov a po veku, keď sa skončí 7 rok veku života, tak už sú tu dospelí ľudia schopní sa rozhodovať. Čiže ide o to rozhodovanie. A teraz si zoberme, že tie mať a princíp voľby v podstate vytvorili problém. Prečo? Lebo zoberme si, keď po osídlení Zeme, čiže pripojenie, to je zase film Avatar, si to predstavme tak, do simulácie, čiže k simuláciám telám, identit, keď sa pripojili, tak v podstate ľudia, čo prežívali psychika typu zviera,
čiže snažím sa prežiť, mať. V určitom momente prišlo k tomu, že niekto mal viac. Alebo získal to na úkor niekoho iného. No a čo sa vtedy stalo? Táto skúsenosť sa uložila do tej dlhodobej pamäte a nastal problém. Prečo? Dáš na chvíľku späť ten obrázok, ten predtým? Ten předtím, ano, zkusím to. Tam šoupnout ten předtím, moment. Tady mám připravený další, takže tam dám zpátky ten předtím. No, teraz si tu zoberme, že cez tie senzory, hej, operačná pamäť, riadiaci program dátového centra, vznikla nová skúsenosť, že môžem mať niečo na úkor iného, parazitický model. Uloží sa do dátového centra. A problém nastáva vtedy, lebo človek bol stvorený alebo vytvorený, naprogramovaný ako zviera. Čiže neodlišoval sa, čiže učí sa pozorovaním. To psychika typu človeka, to je už vyššie štádium, čiže na to treba niečo viac. Čiže každé dieťa od malička sa učí pozorovaním, čiže môže sa naučiť iba to, čo vidí od svojich rodičov. Čiže vytvára interakcie. Prvá interakcia vzniká v rámci vnútromaternicového vývoja s matkou. A potom je to rodina, prostredie, rozširuje sa to a vzniká akoby sieť tých interakcií a to dieťa pozoruje a ukladá do svojej dlhodobej pamäte vedomej aj podvedomej iba to, čo vidí, hej? Čo odpozorovalo. Ale to čiže keď je tam parazitický systém... To u zvířata stejné, ne? V tomto případě. Áno, presne. Hej? Ale tu ide o to, že zviera není, akože normálne zviera není parazit, hej? Nehovorím o nejakých takých iných, že normálne funguje nejakým spôsobom, čiže nezhromažďuje navyše. Áno. A keď niekto začal žiť na úkor iného, tak ten druhý sa to naučil. Čiže môžeme ísť dopredu. Tak jdeme zpátky na tento, nebo ještě další zase už? No a tu v podstate tento problém sa potom prejaví tak, že výstupom je nejaké konanie, ktoré je v rozpore s tým operačným systémom, čiže s právom mora. Prichádza k rozporu. A ešte, že prečo to tak, alebo vzniká inferno samozrejme časom. No a toto súviselo s tým, čo sme sa tu aj viackrát rozprávali, že uplatňoval sa regulačný mechanizmus občas s tým, že keď už hrozila likvidácia celej tej v podstate ľudí v simulácii, že by sa to autodeštruovalo, tak prišlo k vyhubeniu väčšiny ľudí v simulácii a z toho dôvodu, že práve ide o ten riadiaci program dátového centra, aby nemal čo vybrať, aby vznikli také situácie, že kde tí, čo prežili, nič z toho, čo bolo, keďže bola civilizácia zničená, sa nedá použiť. Čiže nemajú nič, nie je schopný nič použiť a tam prichádza k vytvoreniu skúsenosti, životná skúsenosť, že keď si pomôžeme, spolupracujeme, tak to začne fungovať. Hej? Tak prežijú. No a čiže to, čo mali pôvodne v tom dátovom centre tí rodičia uložené v tej dlhodobej pamäti, nie je použiteľné v tých ťažkých podmienkach zmenených a je použitá spolupráca. Čiže iný spôsob. No a to, keď sa do tohto narodí dieťa, tak čo robí? Pozoruje. A pozoruje, učí sa a pozoruje spoluprácu. Čiže on už nepozná ten parazitický systém a v podstate tá spoločnosť sa obnovila. Preto to takto robili. Ale zase to fungovalo iba do určitého času. Právě to chci říct, to v současné době to tak nevypadá, že by to fungovalo na principu spolupráce. Nie, a veď práve, že teraz je to v tom štádiu, že je to na likvidáciu. No. Ano, přesně tak. A kdy se to zvrtlo jako... Otázka času, to je práve tá kombinácia, že princíp voľby a mať. Hej, že môžem sa rozhodnúť. Budem parazit, nebudem parazit, keď už mám tú skúsenosť. No ale to je tak, jak s policajtami, kedy si sa robil na výber policajtov. Hej? Dnes sa robí nábor. No a keďže celá tá štruktúra bytia je prvá, aj táto zem, naša simulácia, bola ako trenážer, čiže slúžila na to, aby sa tie identity, aby sa všetko osvedčilo, že čo je schopné žiť ďalej a dostať sa do toho, čo teraz taký sa to začína tak šíriť, že do novej zeme. Hej? Taký pojem sa šíří. Tam je ještě zajímavý možná ten moment, že vlastně si říkáš do 7 let, ano, to funguje do 7 roků, že je to jako dítě a
pak už jako dospělý začíná opravdu už přemýšlet. A to je zajímavé, že v tu chvíli tento systém to udělal tak, že ty děti nastupují právě v té době do školy, že? Do té základní školy. To asi není náhoda. Určitě ne. Určitě ne. Takže, dobře, jdeme dál. Další dám. Tak. No, teraz, ako sa z tohto dostať? Iná cesta. Hej? Čiže, čo potrebujem spraviť? Mám nejaký obsah toho dátového centra, ktorý je problematický. Čiže preto každý človek má mimozmyslový dátový tok. Čiže senzory 5 zmyslov fungujú v serverovni. Hej? Ale mimo serverov, alebo takto, nie v serverovni, v simulácii. Mimo simulácie už máme mimozmyslový dátový tok. Čiže niečo, čo je mimo zmyslov. Iný spôsob, čiže získavané myšlienkami, obrazmi, inak. A čo sa vtedy deje? Keď sa tento... Nebudem teraz tu rozoberať, že ako sa to vytvára, ako to všetky detaily toho, lebo to by bolo na oveľa dlhšie, to je na celodenný seminár. Ale tie iné dáta, iný typ dát, úplne iné ako sú zo zmyslov, čiže čo charakterizuje ako človeka, že psychia typu človek vchádzajú do operačnej pamäte a riadiaci program ich ukladá ako inú skúsenosť do toho dátového centra. Väčšinou sa takáto zmena udeje, keď sú existenčné problémy nejaké. Že v podstate, alebo ten riadiaci program sa musí dostať do situácie, že nemáš čo vybrať. A vtedy, keď príde podnet, iný riešenie situácie, tak on ho akceptuje a začína sa v podstate zmena. Rozumím. Takže to je to na tom obrázku vpravo nahoře identita To nejde do všetkých detailov, to je v podstate napríklad ukázané zdroj, hej, že komunikácia so zdrojom. Áno, to je ten mimosyslový tok, akoby je to tak, áno. To aj tá moja trilógia sa volá Vedma Veďma, lebo je to o vedení, to ukážem na ďalšom obrázku. Áno. Takže další obrázek dám? Áno. Dobre. No a toto je v podstate výstup, čo treba dosiahnuť. Čiže to je úplne zmenená štruktúra, lebo to ja som a ja chcem, tie toxické veci, čo sú, tak tie je potrebné odstrániť. A to sa nedá, keď nie je mimozmyslové vnímanie, čiže nemám iný zdroj. Lebo ja potrebujem zmeniť ten obsah tej dlhodobej pamäte. Jasné, že toto je jeden typ, ten dátový tok vstupu a potom je tam ešte vplyv tej identity. Ale čo potrebujem vytvoriť? Potrebujem sa nechať viesť. Hej? To, čo sme sa minule bavili, čo ti tak ťažko vyšlo. Áno. To je ten mimozmyslový dátový tok, že potrebujem mať, jak v tom Matrixe, operátora. Lebo ja neviem, čo všetko je správne. Ja potrebujem konať v súlade s operačným systémom. A ako mám konať v súlade s operačným systémom, keď ani neviem, čo je správne? Hej? To je problém. Čiže ja potrebujem sa nechať viesť, aby som nebol slepý, a keď sa nechávam viesť, to je tá skúsenosť. Hovorím, je to v tých slovenských ľudových rozprávkach. Prvá Raduza Ludmila a druhá Černovlasý princ. Presne ten postup, jak sa to vytvára. No a vytvorím novú skúsenosť a zistím, že to, čo som prijal v tej neriešiteľnej situácii, tú inštrukciu, to vedenie, že to zrazu funguje. No a to hovorím, vytvorí sa z toho skúsenosť, začne sa tam formovať potom program a výstupom je program, idem tam nevedno kam, priniesiem to nevedno čo, čiže nová seba identifikácia, ktorá to ja som je potlačené, lebo ja som je od seba predsazovaní. Keď ja sa nechávam viesť, tak nemám nič svoje, hej, ticho vnútorného mlčania, a to ja chcem a tie programy takisto. Lebo ja chcem mať niečo, hej, chcem mať niekoho. Rozprávka Puškinova o rybárovi a rybke. Poznáme. Rozumím celkem, jenom se chci zeptat, není obrovský problém právě v tom, že někteří lidé budou fungovat tady na tom principu a někteří zůstávají v tom starém. Jak se tady s tím vypořádat? No to je individuální záležitost. Žijeme v jedné společnosti. Ano, jak bude ta interakce mezi těma lidma, kteří už přešli tady na ten nový systém, dalo by se říct, ano, a ty, kteří zůstávají ve starém. Jak se s tím srovnat, protože tady vznikají velké problémy mezi těmi lidmi? Je to rozdelenie, jak je v Novom zákone. Nepriniesol som pokoj, ale meč. A výsledkom je rozdelenie, čo sme sa tiež bavili, oddeliť kúkol od zrno od pliev, čiže vytriediť. Čiže to je
Presne o tomto, aký to má zmysel a prečo to tak je, budem to na viacerých veciach ukazovať aj na tom zdraví. A v podstate môžeme tam už aj k tomu prejsť teraz. Teraz si zoberme, že ako to funguje, ako je systém postavený. Alebo nie, ešte ukáž obrázok, ešte jeden. Potom to povieme. Tak, dobre. Toto áno. Čiže toto je tá sekcia simulácie a ja som to v podstate, tam sme si všimli, že zmysly. Hej? A tu som použil obraz QR kód. QR kód je perfektná vec, ako aby sme si vytvorili nejaký ten obrazový prostriedok, je v ňom skrytá informácia, ktorá sa načíta. Čiže mám nejaký softwarový balík, ktorý charakterizuje človeka, kohúta, hocičo, nejaký predmet a ten ako by mal 5 QR kódov, na každý zmysel jeden. A v podstate ja musím tú informáciu načítať, spracovať v tej operačnej pamäti, uložiť. A toto je ten zložitejší systém, čiže ja som to nazval dynamická informácia v 5 QR kódoch, lebo dynamická mení sa stále, není statická. No a je to 5 softwarových balíkov, čiže to vytvára tú informáciu a vytvára virtuálnu realitu a vytvára interakcie. Čiže tým skenovaním, čo sme mali v tej sekcii rozhodovania, sa príjme rozhodnutie a cez túto dynamickú informáciu sa to rozhodnutie prejavuje do tej simulácie. A tuto musím upozorniť na jednu vec, že simulácia nie je jedna. Čiže virtuálna realita nie je jedna. Každý človek má vlastnú. Lebo má vlastné zmysly. Aby to nebylo tak jednoduché. Říkám, aby to nebylo tak jednoduché, že? Takže každý má lebo je to logické, a preto sú z toho problémy, komplikácie, lebo síce sa skenujú rovnaké QR kódy, ale tie programy... Je to inak vyhodnotí. To vyhodnotia, čiže ten rozum to inak vyhodnotí, lebo je iný, tam existujú typy napríklad, to nie je jeden typ. Tam, čo ľudia rozprávajú o schopnostiach, že niekto niečo vidí, hej, nie očami, niekto je schopný sa niekde akoby v priestore myšlienkou presunúť, a všetky tieto typy schopností sú závislé výslovne na tomto type toho rozumu. Aj dlhodobá pamäť, všetko možné, všetky tie veci závisia od toho, čo tam je. Či nie dlhodobá, jak sa to povie, že vidím a zapamätám si tá obrazová. Povídej dál, já si tam vezmu důležitý telefon, povídej dál. Dobre, takže potom tam mám určitú schému, v podstate najdôležitejšia z tohto na tom obrázku je tá informácia v tých QR kódoch, ktorá vytvára tú simuláciu. A teraz, čo sa udeje? Tu prichádza ten problém s tým zdravím. Keďže ja sa nenechávam viesť, neviem, čo je správne a mám konať s niekým, interagovať. A teraz napríklad sa rozhodujem, že mám mu vynadať alebo ho pochválim. Čo je správne? A odkiaľ to mám ja vedieť? Lebo to sa hodnotí, operačný to systém vždy hodnotí z pohľadu, ako to prospie tomu človeku, z pohľadu jeho vývoja. Ano. Čiže keď nekonám v súlade s tým operačným systémom, konám nesprávne a operačný systém to vyhodnocuje ako problém, ako prehrešok. A teraz si zoberme, že my sme po rodičoch zdedili, hej, čiže odpozorovali nejaké modely správania. Konáme rovnako, ako konali oni, a zrazu sa nám objaví dedičné akože ochorenie. Lenže to není dedičné ochorenie, ale rovnaký typ konania, ktoré vyvoláva rovnakú reakciu. Lebo čo robí ten operačný systém? Operačný systém chce dostať toho človeka späť. Zapne alarm. Že pozor, si na zlej ceste, vráca. Hej? A ako to spraví? Nemoc. Zníži primárne energie. To, čo ľudia vnímajú ako energie, a niektorí to aj vidia alebo cítia, tak zníži prísun podľa typu konania do určitej oblasti tela, do celého tela, a čo to má, aký to má následok? Si to predstavme akoby pridusenie, že nedostatok kyslíka. Čiže životodárna energia zrazu nie je dostatok. No a v tom systéme riadenia, v tom softvere, v tých programoch, to, čo to riadi, v podstate vytvára tú simuláciu, je tam akoby riadiaca sieť. To, čo my poznáme v simulácii ako neurónová sieť. A teraz, keď klesne ten tok tých energií, to znamená, že riadenie
riadiace príkazy neprechádzajú tak dôkladne ako predtým. Čiže prichádza k degradácii tých riadiacich príkazov a spôsobuje to, vyvolá to ochorenie. Ochorenie, áno, nemoc. A alarm. Alarm. Čiže napríklad keď je to zamerané na srdce, môže prísť k zlyhaniu srdca. No ale keď tento stav pretrváva a nič sa nedieje, že ten človek nereaguje, napríklad zníži sa to až na nulu, čiže koniec akéhokoľvek riadenia, tej simulácii, čo sa stane, sú tam ešte nejaké katalizátory, napríklad plesne alebo niečo také a začnú bunky bujnieť rakovina. Lebo nie je riadenie. Aha. A človek stále nič nekoná. A on má vtedy začať konať. Čo som urobil zle? Ktoré má začať vyhodnocovať spätne, má sa pozrieť dozadu, a čo to tam mám ja v tom, a podľa čoho to ja vlastne konám. Ale nikto o tom ani len nevie, že to má spraviť. No a čiže ono tam je riešenie jednoduché, ako sa dostať z takýchto ťažkých ochorení. Len ťažšie už na realizáciu, ale je to princíp jednoduchý. Lebo prvý krok je, že budem to hovoriť viackrát, potrebuje prijať objektívnu pravdu. Nie je môj subjektívny názor. Objektívna pravda je to, že tento systém takto funguje. Je jedno, čo si kto myslí o tom, či to je pravda alebo nie je pravda. Niekto mi môže aj hovorili viacerí, že však ako ja môžem mať pravdu, keď však druhý môže mať iný názor. Hovorím, ale toto není môj názor, to som ja dostal. To není můj názor. Proto se mluví o tom, že pravda může být jenom subjektivní, protože vždycky to vyhodnotí jenom nějaký subjekt. Ale jak říkáš ty, objektivní pravda je to, jak funguje systém. Ano. Áno, čiže ja musím, aby som ja tieto veci mohol pochopiť, aby som to všetko pochopil a mohol prijať, musel som sa nechať viesť. A dlho to trvalo, aby som to vôbec pochopil a k tomu som bol dovedený. Čiže aby som to mohol sprostredkovať a dostal som to. Mm-hmm. Čiže to nebolo len tak, čiže ja som dostal a ja dávam, či ja nemám vlastný názor. Áno. Nemám tam žiadnu vlastnú myšlienku. A preto je prvý krok, keď sa niekto chce vyliečiť. Aj z ťažkej choroby. To znamená pochopit to všechno, jak funguje celý ten systém. Nemusí to prijať to ako objektívnu pravdu, nemusí všetko chápať. Ale rozumíš, tady je jenom problém, třeba člověk s mým myšlením, ano, jsou lidi, kteří přijmou cokoliv. A já nemůžu přijmout cokoliv, protože musím to mít vždycky nějak opodstatněný, jak se říká, nějak vysvětlený. Ano, proto ja cokoliv... Prosím? Presne to robím, preto to robím, to je ten prvý krok. Ano. To je přesně ono. A teď nevím, co jsem chtěl říci, proč to říkám. Teď jsem zapomněl úplně, nevadí. Tak povídej dál, já si vzpomenu. A teraz to je prvý krok, čiže zapamätaj, prijať. Dobre, keď príjmem tento fakt, že je to tak, čiže príjmem to, že potom tam stojí otázka, budem chodiť ďalej k lekárovi, čiže to s tým súvisí. Buď berem jedno alebo druhé. Ano. To není ako, že tam sa nedá kalkulovať. Čiže prijímam alebo prijímam. Já se teda zeptám na doplňující informaci. Dostane někdo tu rakovinu, ano, a co udělá? Samozřejmě jde k lékarovi a oni mu dají jedy, že jo? A teď ty buňky, které se jaksi bují, tak všechno to otráví. Ale nejenom on to otráví úplně prakticky všechno. Co to v tom programu způsobí? No nie, to je jednoducho, keď on sa rozhodne, že príjma túto informáciu, že urobí prijatie, v podstate príjme tú informáciu zo zdroja. Ale zvonku. Nepřijme. Tak já říkám o lidech, který to nepřijmou. Tak to sa nemusíme baviť, ale už môže prestať počúvať. Dobré, já jenom teďko jde o to, nepřijmu to, jdu lékaři, co to způsobí, ten lékař dá, že jo, ty jedy, teď se to začne všechno trávit, tadyhle ty buňky, které bují, a co to způsobí v tom programu, v tom Matrixu, v tom superpočítači? Co to způsobí? Deštrukcia, výsledkom je mozgové odpojenie, tam je mozgová smrť, simulácia a smrť. Ano. Jednoznačné. To je jenom, tam není ničenie. To je jenom takové právě, já to říkám taky vždycky, to je problém. Jakmile jednou zahájí, jak se tomu říká,
teď si vzpomenu ani na to slovo. Chemoterapiu, ano. Jakmile jenom zahájí chemoterapiu, tak je velký problém. Tak zabijou všechno, co tam ještě jaksi přebývá, zůstává a který to může zachránit. Tak oni to zabijou úplně všechno. Tak a teď výsledek může být jedině. No teraz poviem druhý krok. Čiže toto je prvý. Druhý krok je, že potrebuje robiť rozhodnutie, že sa nechá viesť. Lebo on musí zmeniť konanie a ani nevie, čo má meniť. Čiže potrebuje sa nechať viesť, aby zvonku ten operátor ho viedol takou cestou, aby to on pochopil a dosiahol tú zmenu. Čiže keď potrebuje v podstate urobiť veľmi vážny záväzok. Áno, nechám sa viesť, v podstate naladiť sa na vedmu. Kľudne to si môže predstaviť ako vedmu. Čiže tá, čo tu za to všetko, čo to takýmto spôsobom viedla, alebo na zdroj, to už je jedno, ako si to predstaví, ale potrebuje sa nechať viesť. Ak sa nenechá viesť, zase je to zbytočné. Čiže to je druhý krok. Lebo inak nemá šancu napraviť svoje konanie. Ale keď urobí rozhodnutie, už sa to berie. Hej? No a potom nasleduje, potom je tam ešte tretia podmienka. Sú tri. Musí sa zrieť akéhokoľvek násilia. To je zásadná prekážka. Násilí vůči komu? Komukoľvek. Akéhokoľvek násilia v akejkoľvek podobe. Odpovedať na násilím sa nedá násilím, lebo to je to isté. To sa teď přesne deje, že všude ve svete, v tých válkach. A toto mali, napríklad keď som mal semináre v Tatrách aj kdekade, toto ľudia mali veľký problém prijať a teraz, lebo hovorili, že a teraz čo bude? Hej? Jak se říká, počkej, já to trochu právě takhle zlehčuju, jak se říká, když dostanu od někoho facku, tak nemůžu odpovědět fackou, ale čím? Ja to poviem, ako sa to je. Sú dve veci. Dve kritériá, ako sa to rieši. Oko za oko, zub za zub. Áno, to je to špatný. Druhé líce. To nie. Obidve je správne. Obidve hovoria o tom istom. Lenže keď kto zodpovedá za ten útok, ja musím reagovať tomu, kto zodpovedá za ten útok. To není tá simulácia tela, ktorú ja akože zabijem ako v odpovedi na to, že niekto mne zabil, alebo zastrelím, alebo hocičo. To neurobila tá simulácia. Ja to môžem odpovedať tam, kde to vzniklo. A to je myšlienková záležitosť. Čiže právo na odpoveď oko za oko, zub za zub je myšlienková záležitosť. Toto vedeli robiť dokonale templári. Oni neboli vojaci, ale oni odvládali túto právo na odpoveď. Čiže ich krížaci mali za čarodeníkov, sa ich báli. A nastavujú aj druhé lice o tom, že tam nemusí byť dostatok času na to, aby si to ten človek uvedomil. Problém je si to uvedomiť. Alebo to nemusí stihnúť z nejakého dôvodu, čiže vtedy musí byť pripravený sa nechať zabiť. Zomreť. Lebo by inak stratil skutočný život. Toto je to právo na odpoveď. Uplatňovanie práva na odpoveď, čiže absolútne nepripustné žiadne násilie. Ani v odpovedi. Dej nějaký příklad, to je dost těžko pochopitelný. No veď bežne si povedal, že v podstate niekto niekoho... Niekto ťa napadne, niekto ťa nejak napadne. Ublíži ti nejako a ty sa... Fyzicky ťa napadne proste, začne ťa proste... No a ty začne s ním byť, hej, že začne mu to vrácať, alebo strelíš ho, on ide teba zastreliť, ty ho zastrelíš tiež, alebo niekoho druhého, chápeš? Alebo sa ideš pomstiť. Nemôžeš odpovedať násilím. Nejakým spôsobom. Ne, jde o to, že se budu bránit. Je bránění násilí, fyzicky mě to napadne a já se prostě bráním fyzicky taktéž. Co to je? Je to ako práve tu na Zemi, áno, je to nepripustné. Musí sa brániť, použiť tú právo na odpoveď. Čiže inak, myšlienkami. A iným spôsobom. Ale nemôžeš použiť násilie. Ale to není násilí. Já prostě jenom se bráním, jenom chráním svůj život. No ale keď použiješ násilie, že mu to vraciaš, ako tým spôsobom násilím, že príklad niekto ťa napadne nožom a ty použiješ pištol, hej? Ja nehovorím, že sa nemôžeš brániť, ale bez násilia. A jak to uděláš bez násilí? Veď tu som hovoril, tam je to právo na odpoveď, veď preto sa ten človek má nechať viesť, lebo keď sa necháva viesť, tak to riešenie vždy príde. To s tým súvisí. Čiže
zopakujem, veď preto je to absolútne kľúčové, lebo my nevieme, aké dopady to spraviť. Čiže my sa potrebujeme nechať viesť, každý jednotlivo. Inak nie je šanca. Čiže mám rakovinu, hej, niečo som si aj pomohol. Len som došiel na hranice mantinely, kde ma to už nepustí ďalej. A znovu nabieha ten systém a choroba sa rozbieha znovu, tak jednoducho riešenie ľahké. Stačí prvý krok. Prijať objektívnu pravdu, že takýto je systém, urobiť rozhodnutie, vážne, nechať sa viesť a úplne sa vzdať akéhokoľvek násilia. Potom to príde cesta, že začnú chodiť myšlienky, inštrukcie rôznym spôsobom, to sa už cesta nájde a nastupuje cesta samého vojaka v poli. Čiže začne ten človek bojovať sám so sebou. Čiže s čím? S tými programami ja chcem, s tým ja som súvisí program obete, to je najrozšírenejší program, že hneď niekto to sa môžeme teraz k tomu dostať trošku ďalej, pri tých vzťahoch sa k tomu ešte vrátim. Potom je tam program násilie, najskôr je obeť, potom je násilie, hej. Potom tam je veľmi zakorenený program prežiť, hej. Preto si hovoril, že odpovedať za každú cenu akokoľvek, že chcem prežiť za akúkoľvek cenu a z toho plyne aj strach, že neprežijem, čiže rodí sa tam strach a potom to úplne mení konanie. A toto všetko sa začne meniť. Ale čo sa tam udeje? Ak človek príjme tieto podmienky 3, nastane jedna vec. On urobil minimum, akoby splnil základné podmienky na to, aby ten program ľudského mozgu, či ten program riadenia dátového centra, či rozum, bol v rámci tej serverovne transformovaný na identitu. On je mŕtvy, je to iba nástroj, ale on sa zmení na identitu, rozvinie sa zvonku, hej, to je mu už daný dar a vtedy nastáva vyliečenie. Ozdravný proces. Iba vtedy nastane. Nikdy inokedy nenastane. No samozrejme potom ten človek potrebuje viesť ten boj sám zo sebou, jak som to hovoril, meniť sa. Ale zase bude vedený a bude vedieť, čo má robiť. Takže to je vždy riešenie. Čiže ono je to úplne jednoduché. Len koľko ľudí si povie, že a ja pôjdem sám proti sebe, hej? Však ja viem, čo je správne, nie? No ja vieš prd a ja viem tiež nič neviem, keby sa nechal viesť. Ano. Mně to tak připadá trochu, když se bavíme, a ty taky občas mluvíš o živém člověku, není to právě ten přerod na toho živého člověka, toto? Ale toto je, áno, to je skutočné, lebo to je, si zoberieme, budeme hovoriť aj o smrti, takto, a môžem to už aj teraz spomenúť, sa k tomu vrátim. Áno. Nikdy, čo hovorila komunisti, my si to pamätáme ešte, vedecký ateizmus a neviem čo, tvrdil, že po smrti nič nepokračuje. Všetko končí. Mal pravdu, ale nepovedal všetko. Cirkev a náboženstva hovoria, že niečo po smrti pokračuje. Mali pravdu, ale nepovedali všetko. Toto, ten rozum, to, čo sa identifikujeme my od toho narodenia, nikdy v živote, nikdy v celej štruktúre bytia nepokračovalo ďalej. Zanikalo smrťou. Vždy. Lebo to bolo mŕtve. Nič mŕtve, čo bolo, pokračovalo iba živé. Čiže teraz je prvýkrát vzhľadom na to, že všetko sa končí. Že všetko je oslobodené od akýchkoľvek cudzích vplyvov. Je šanca posledná pred koncom, aby sa ľudia zmenili a mohli rozvinúť tú identitu takýmto spôsobom z toho, čo sa nikdy nedalo, či je z toho rozumu. Čiže urobiť z toho, čo bolo vždy mŕtve, urobiť živé. Ale musia splniť tieto 3 podmienky. Bez toho, jednoducho, keď simulácia skončí aj oni. To je absolútne najdôležitejšia základná vec, ktorej sa nedá, ako sa to dá spraviť. Je to vec života. Nielen o uzdravenie, alebo života. A potom je tam ešte aj ďalšia vec, že prečo nefungujú vzťahy partnerské. Zase si zoberme to dátové centrum, sú tam uložené skúsenosti, všetko možné. Poznáme tú schému, ako funguje, že rozum vyberá, hej, že príde nejaký podnet od toho druhého partnera, ten rozum vyberie z dátového centra adekvátnu reakciu, ktorú on tam pozná, lebo aby prežil, alebo mal pravdu, ja chcem ešte k tomu a takto to vzniká. Čiže 2 ľudia, hej, na začiatku, zalúbia sa.
začnú spolu žiť, alebo svadba, všetko funguje perfektne. Lenže majú veľký problém. Veľký problém. Lebo ani oni sami nevedia, a každý z nich, nikto nevie, čo má uložené v tom dátovom centre. A už vôbec nevie, čo má ten druhý. A teraz si zoberme, ako to vždy chodí. Že muž povie nejaké slovo. Zasmeje sa, pritom povie nejaké slovo. Pre neho to nič neznamená, lebo to je len, myslí to s humorom, alebo ja neviem čo. Ale ono to u ženy vyvolá, u tej ženy, partnerky to vyvolá nejakú reakciu, lebo tam bude príklad nejaké ubliženie cítiť. Jednoducho spáruje to s nejakou skúsenosťou, uníženie, neviem čo, a začne sa cítiť ako obeť. Začne fungovať program obete. A ona sa už cíti ako obeť. Ale ešte, keďže to všetko medzi nimi akože dobre šlape, tak ona to prehliadne. A chlap vôbec nič netuší. A takto sa to, a môže to byť aj opačne. A takto sa to začne akože kopiť a potom sa stane to, že tá žena mu to oplieska o hlavu, že čo to mi tu ty robíš, hej? A on na ňu kúka, jak vyvalený, jak puk, jak sa hovorí, a nerozumie, že čo sa deje. A cíti sa ukrivdený aj on a zase sa aj u neho spúšťa program obete. A potom vo vyššom štádiu nastupuje už program násilie, či už verbálne, alebo fakt akože fyzické. A to už je akože úplne zabité. Čiže, a čo by sa s tým malo robiť? Je to zase jednoduché. Keď sa dvaja ľudia začnú spolu na začiatku fungovať, tak mali by toto vedieť, mali by poznať ten mechanizmus a začať objavovať, čo vlastne majú. A to tak, že keď príde k nejakej reakcii, takejto, hej, ja som niečo povedal, nejaké slovo, 2, 3, zasmial som sa a tá žena cíti krivda. Niečo reaguje u nej, ale ona vie, že to je problém, už pozná ten systém a okamžite si spolu sadnú a začnú to rozoberať a hľadať, na čo vlastne tak reagovala, že za tým je, prečo sa cítila ako obeť a jednoducho ten program likvidujú postupne. Takto dokážu zlikvidovať, keď potom sa nechajú sa aj viesť, tak vedia ho zlikvidovať úplne. A vyhnú sa problému. Čiže ako náhle sa niečo takéto objaví, hneď to riešia, tým pádom menia obsah dátového centra. A zas sa tam potrebujú nechať viesť. Nemůže tomu pomoct jistí terapeuti, které takto s těma lidmi hovoří? Nemůžou pomoct, ano, v žádném případě. Jo, protože třeba se na ně napojí nějakým způsobem v té alfě, nebo jak se říká, a jestli tomu nemůžou právě pomoct, že si ho rozeberou, jako vysvětlí mu to a třeba tam jsou oba dva ty lidé a to je jako nejde to. Môže im povedať jediné to, čo som ja povedal. Teraz pokiaľ by to ten terapeut vedel, že ako to funguje, čo nevie. Áno. Oni to nevedia, že nepoznajú. A kdyby to věděl, že to takto funguje, tak může im pomôcť, když to bude vědět. By im vedel poradiť, čo majú urobiť. Ale by musel poradiť, že nechajte sa viesť každý, urobte rozhodnutie, hej? Že príjmite túto, zase ten istý postup, zase sme pri tom. Príjmite túto skutočnosť ako objektívnu pravdu, urobte rozhodnutie, nechať sa viesť a vtedy sú to schopní riešiť. Lebo to príde situácia, oni si to musia uvedomiť a tie situácie prídu. Si zoberme, že aj tá choroba. Počkej, tady bych to ještě chápal, když je to mezi dvouma lidma, tak tady bych to chápal. Protože oni víceméně žijou v takovém mikrospolečnosti, ano, ale nechápu to, jak je toto možné urobit toto rozhodnutí ve společnosti, v které žiješ a která to prostě neví. Takto. Toho robím vždy za seba to rozhodnutie, čiže nevždy, aké je správne konanie. Ale v tom partnerskom vzťahu je to dôležité, lebo tam potom to deti pozorujú. Ano, čiže tam to chápu, prostě tam to lze určite. To je ťažké, lebo to som chcel povedať, že teraz si zoberme, že ako náhle príjmem to rozhodnutie, že sa nechám viesť, tak tá vedma vytvorí také životné situácie, že sa to stane. Chápeš? Že sa to stane. Lebo aby vyplávalo na povrch, že tam vôbec niečo ešte je. Lebo keď nie je, no a vtedy majú možnosť to riešiť. Čiže keď sa takáto situácia stane, že je problém, je to požehnanie. Lebo to môžem odstrániť. Keď nie je nič, je kľud, nič sa nedeje a neviem. A potom zrazu sa niečo zomele aj prúser. A takisto aj
Rozumím. Keď mám tú rakovinu, Ano, rozumím. To je věc samotného. I v té mikrospolečnosti, v tom manželství, nebo to taky chápu, že se to nechá vyřešit určitě problémy, ale pořád nechápu, jak můžu vyřešit problém, který mám ze společností, s celou společností okolo. Spoločnosti to nikdy nevyrieši problém. To sa nedá. Môže to vyriešiť môj problém, lebo ja idem za seba. Teraz si zoberme, že simulácia končí, hej? Simulácie je v záverečnom, to čo, ak niekto pozná zjavenie apoštola Jana, tak je tam vyľatie obsahu 7. čaše. Sme v ňom. Ja ukážem tam, poď na ďalší obrázok, ja ukážem, neviem, čakaj, že... nie ďalší, poď. Ešte ďalší dopředu, ano? Hej, dopredu chcem ukázať jeden. Ešte. To sa potom vrátime. Áno. Tento. Áno. To, čo som tam vykresloval schému, dve sekcie rozhodovania, hej, a umelá inteligencia a sekcia simulácie, už je to inak. To v tom zjavení sa píše, že v podstate pri tej, že bola vyliata, 7. anjel vylial 7. čašu, hej, na zem, a veľké mesto sa rozpadlo, veľký Babylon. V podstate serverovňa už dnes neexistuje, lebo prešiel proces, kedy sa to všetko preprogramovalo a prešlo to na iný systém. Teď sa bavíš o současné době, ano? Teraz, v tejto chvíli, áno, teraz. Chvíli, áno, o súčasnosti. Najďalkové senzory, že v tom mori, v tom operačnom systéme plávajú ryby, hej, jednotlivé. A reagujú. A teraz 900 rokov je tu informácia, že pozor, prichádza zmena. Vy, ryby, alebo všetky morské živočíchy, príde zmena. Prispôsobte sa. Zmente. Už more nebude, bude iba súž. Zmente sa, prispôsobte sa. A presne to sa deje. A toto je ten krok, že ten systém predtým bol tak extrémne zložitý z jednoduchého dôvodu, aby sa do toho nikto druhý zvonku nevedel dostať. Lenže teraz sa to zjednodušilo na absolútne minimum. Žiadna serverovňa nie. Sú iba tie, ja som to nazval softwarový balík duchovnej úrovne, čiže kde je ten riadiaci program dátového centra človeka, čiže to, čo sa môže zmeniť na identitu stále, pokiaľ urobí 3 podmienky, splní. Okay. Príjme túto objektívnu skutočnosť, urobí rozhodnutie nechať sa viesť a zriekne sa násilia. Potom prichádza k transformácii a keď na tú identitu a len pokračujú ďalej iba identity. Nič mŕtve nemôže pokračovať ďalej. Prečo? Ja to poviem prečo. Je tam jeden základný princíp. Riadiaci program, ako či je ten rozum, ako inteligentný nástroj, nemá vlastné pripojenie do operačného systému. Len zdieľa ho. Každá identita, preto je mŕtve. Čiže zdieľa od niekoho druhého. To je jedno krátko. Každá živá identita má vlastné pripojenie. A potom tam prichádzajú v rámci tej zmeny ešte nejaké podmienky, ktoré, pokiaľ sa zmením na tú identitu, tak to budú splnené. Ale keď príde k vypusteniu toho mora, obrazne povedané, čiže to prostredie sa zmení, kde sa nachádza tento softwarový balík, tak čo nastáva? Koniec. Žiadne pokračovanie života neexistuje. Nebytie. Či pokračuje iba ten, kto sa zmení na identitu. Transformuje. A na to potrebuje splniť tie 3 podmienky. Jednoduché, triviálne, absolútne. Nestojí to za ten život? Dobre. Nemyslím teraz o choroby. Jasné, to sa vieš, každá choroba sa takto vyrieši. Ale toto je tá vážna vec. Já to celkem chápu, akorát pořád ty říkáš život i za cenu smrti. To je iné, ako to je iná, to súvisí s tým násilím. Ano. Prečo? Ja to poviem prečo. Lebo mimo serverovne, keď bola serverovňa, život v simulácii nie je život. Keď je niečo mŕtve, ako môže byť živé. Preto napríklad rozdiel temnotou a svetlom spočíva iba v rozdielnom pochopenom poznaní. Čiže temnota má poznanie na úrovni, ja neviem, škôlkara a svetlo na úrovni akože fakt starca, ktorý sedí v rade starších.
Jo, teoreticky... Keď to riadila, tak nebola schopná to ukočírovať. Čiže aj ona, keď spustila proces likvidácie, likvidácie, čiže regulačný mechanizmus, veľká vojna, nikto nemal problémy zlikvidovať tých ľudí. Lebo neboli živí, boli mŕtvi. Čiže keď pokresťančovali na silu našich predkov a pokrstite sa, a kto nechce, zabijeme. Hej? 20 000 otrokov akože Spartakom povstanie akože otrokov. Neboli žiadni otroci, lebo rímska ríša neexistovala. Boli to naši slavenskí predkovia, ktorí odmietli sa nechať pokrstiť a volili smrť, lebo vedeli, že si zachránia život. Tí, čo si zvolili pokrstenie, zvolili smrť. Áno, je to obrácenie, přesně. Je to obrácenie preto, a keďže je niečo mŕtve, nemôže to mať cenu živého. Čiže preto nikto na to nehľadí a preto sa na to nehľadí, že to je poľahčujúca okolnosť. Alebo že to neplatí. Platí to. Ten Dobre. život nemá cenu. Dobré, půjdeme úplně do extrému. A ano. teď, abych to pochopil, a možná i posluchači, ty konkrétně si co? Teda. Jsi ten živý člověk, nebo ne? A pokud... Identita, Miroslav, Luboslav, viacero mien. Prežívam tu život. Ano. Přežíváš tu život. Dobre. Čiže cez simuláciu, hej? Simuláciu tela. Ale ve skutečnosti si jakoby jinde, ano? Som identita, som živá bytosť, som v podstate pripojený. Predstavme si to ako Avatar, hej? Film Avatar. Keď tam ten už neviem, jak sa volal, pripájal na tej planete. Počkej, já rozumím, počkej, zkus trochu sledovat to, jak to přemýšlí mě, protože tak to bude přemýšlet většině lidí, kteří to pořád ještě nechápou. Čili ty jsi prepojený, ty jsi živá bytost, ty jsi toto všechno. Problém je v tom, když se to vezme tak, jak říkáš, život za cenu smrti, to znamená, když by mělo dojít nějakému násilí, tebe by někdo přepad a ty se nebudeš bránit prostě a... Nebudem používať násilie, nepovedal som, že sa nebudem brániť. Tak nebudeš používat násilí, ano, a oni tě prostě jaksi zavraždí nějakým způsobem, tak... Je v pohode všetko. V tom případě... Pokračuje ďalej. Život pokračuje ďalej. Dobře. Ale pokiaľ to spraví ten rozum, hej, riadiaci program, čo je mŕtvy, a ho niekto... on zaútočí fyzicky a ho aj niekto zabije alebo aj nezabije, to je jedno, ale potom zomre, jeho život ďalej pokračovať nebude. Ano, rozumím tomu. Nicméně, pořád ještě, jestli by se to stalo, život pokračuje dále. A jak ty jsi se stal tím živým člověkem? No, nechal som sa viesť. Nechal jsi se vést. Skúsenosť. Tak to je jedna z možností. Druhá možnost... Není na možnosť. Není na možnost. To nedá spraviť. Není to možné. Dobře, není na možnost. Nie. Ale dobře, tak já se nenechám vést. Počkej. Nenechám se vést, nebo nenechal jsem se vést a teď někdo přijde, a někdo mi zavraždí, ale já nebudu používat násilí, proti němu zavraždíme. V tom případě zůstávám jakoby žít, ano? Keď som iba program, riadiaci program datového centra, čiže rozum, nie. Ja potrebujem prijať tie všetky podmienky, nechať sa viesť, aby som prešiel tou premenou. To hovorím, toto tu nikdy nebolo. Toto je mimoriadna príležitosť na záver pred dokončením procesu likvidácie celej simulácie. Jo, takhle. To je mimoriadna príležitosť. Ano, začínáme to trochu svítat, potřebuji ještě pár otázek. Čili, ano, já jenom vždycky chci říct, jak bych to řekl, aby to bylo úplně jasné. Pokud ty jsi jaksi živý člověk, jsi jakoby mimo ten Matrix, dalo by se říci. Ja v ňom prežívam život, ja si vytváram vlastnú simuláciu, tak jak druhý, čiže žijem tento život,
som tu. Takže to, že hovoříš, ano, si tu, to, že hovoříš tady s náma do rádia, ano, tak to vlastně není ten živý člověk, to je ta simulace. Takto, ja to poviem tak. Identita a má prejav. Hej? Čiže to sú akoby formy. Identita má neobmedzené možnosti v mojom prípade. Takže prejav ty identity si ty. Simulácií cez simuláciu tela. A tam sú možnosti už obmedzené. Tak to ale som zase nepochopil. Vplýva na tú identitu, ako na celok. Čiže vývoj, degradácia, všetko. Každý skutok. Potrebujem konať správne. A preto sa nechávam viesť. Všetky tie knihy, čo som napísal, sú napísané takýmto spôsobom. Jo, rozumím, chápu, ale pořád mi nejde do hlavy, jakým způsobem ty tady s námi můžeš se bavit. To znamená, že ty máš někde jakési bytí? Používam simuláciu tela. Som pripojený ako avatar. Ano. Avatarovi, tak. Jasně, takže ten projev té simulace je tvé tělo. Áno, to je simulácia. Áno, prejavujem sa cez telo, nie telo. Mojím prejavom je moje konanie, to, čo rozprávam teraz. Hej? Všetky moje skutky, to, čo robím, to je mojím prejavom. Takže, když to vezmeme obráceně, kdyby teď někdo přišel a zabil tě, zabije tělo, ale nikoli v tvé bytí. Áno, to s tím nemá nic. Ale potom by si vytvořil třeba jiné tělo, aby si mohl... Potom pokračuje, teraz to už tak nie, tu už hovorím, táto zem nepokračuje ďalej, je nová zem pripravená. A preto hovorím, to je to, čo je to všade možné, akože uložené, zachytené, schované, že zachované. Ľudia túžili po večnom živote, príde nová zem, niekto príde a zachráni nás, hej, že príde k veľkej zmene. Všade ono sa to objavuje, lebo ľudia, tá správa je k dispozícii v tej simulácii alebo v pozadí tej simulácie a mnohí ľudia sú schopní zachytiť. Ale málo kto si uvedomuje, že to sa netýka tejto zeme, tejto simulácie. Tá končí. To sa týka novej zeme, to je nové nebo, nová zem. Niečo úplne iné. Země, to nemá s týmto... Myslíš Země ako planéta, áno? Nerobíme sa o planéte, lebo je to serverovňa. Bola to serverovňa, tak. Hej, aká planéta? Tak nová Zem je teda co? No iná štruktúra, je to nový typ bytia, úplne niečo iné. Napríklad telo a identita, tam vytvárajú oslávené telo, čiže úplne niečo nové, kvalitatívne, čiže telo skutočné, nie iba simulácia, so schopnosťami a vlastnosťami neobmedzenej identity. To je iný typ bytia, preto to končí, že tam to bude pokračovať. Ale pokračuje iba ten, kto dokáže, kto zmení, sa rozhodne, splní tie 3 podmienky a bude mu poskytnutá pomoc, aby sa transformoval na identitu, aby mohol pokračovať ďalej. Tady rozumím. Tady je třeba asi, aspoň pro mě, je třeba definovat opravdu, kdo to je ten živý člověk, jakýsi, a kdo to je ten... Je to jednoduché. Přesně mŕtvý identifikovat. Je riadiaci inteligentný nástroj, čiže rozum. Živý je identita, duch, vedomie, živa, ktorý má vlastné pripojenie do operačného systému. Rozum ho nemá. To je jednoduché. No, jednoduché to je, ale pro ty, kteří hodně pochopí. Opravdu, jak je pochopiť nestačí, lebo to treba prijať, tú objektívnu pravdu, treba urobiť rozhodnutie, nechať sa viesť a potom zrieknúť sa násilia. Takže nejdřív to musím pochopit, jak to funguje, aspoň já teda. Nejdřív musím, jak to funguje a pak to teda můžu přijet. Až tak. Protože kdyby to bylo obráceně, tak to jdu do něčeho prostě, o kterém nevím, a můžu opravdu propadnout nějaké sektě nebo něčem takovým, protože pokud ja by som, áno, je to tak, ale to je vedenie je myšlienkové. To je myšlienkové. Ja by som ukázal potom ďalšie obrázky, že o týchto veciach, že toto, čo sa deje, že správy existovali, v podstate sa zachovali vo veľkej množstve aj archeologických nálezov dokonca v duchovných smeroch, akože na Zemi. A som tam urobil aj taký
taký zaujímavý objav, takže skúsme ísť ďalej, potom sa môžeme ešte v závere vrátiť, aby bolo jasné, že ako veľmi sa o tomto rozprával, ako o tomto sa dlho veľmi vie. Nie, dopredu poďme, nie tak, dopredu. Ne, to bylo zpátky, to přeskakujem teda ty dvě, jo? Preskakujem, no. Dobre, takže to další je toto? Ešte nie dopredu. Dopredu pořád? Počkej, tak to jo, aha, tak to, pardon. Takže to jsou nějaký ty artefakty, nebo? Áno, hej. A teraz všimnite si, ako na toto treba mať video. To sú záväzky, hej. A všimnite si, že tu napravo je záväzky, to asi, počkej, záväzky, závěsek, to, přívěsek teda, a přívěsek česky, ano. To je to, čo sa odborne hovorí. No. Ano, dobré. Ne, to je rozdíl mezi tou češtinou a slovenštinou, přece nějaké je, a u mě to znamená úplně co jiné. Takže přívěšek je, co to se nosí na těle, ano, jako přívěšek. Tak, a teraz o čo ide? Ide o obraz vtáka. Hej? Je to častokrát v podstate sokol, labuť, hus, orol. Letiaci orol. Vyjadruje charakteristiku, všetky tieto vtáky vyjadrujú charakteristiku, že letí vo výške a má nadhľad. A sokol, toto na tej ľavej strane z tých košíc, to je sokol. Lenže je zobrazený duálnou symetriou, preto je tam ten obraz toho orla. V podstate zobrazovanie duálnou symetriou, čiže symetricky zobrazujem vtáka, akoby polku a polku, akoby dvoch vtákov. Je to niečo, čo sa používalo, čo naši predkovia používali na zvýraznenie, ako my to použijeme teraz na počítači, tak zvýrazním text hrubým, dám mu farebné písmo, počiarknem, šikmo ho dám, čiže zvýrazním nejako ten odkaz, ktorý tam je. Čiže je dôležitý, tak, a preto to takto urobím. No a na tých záväzkoch, čiže je to obraz sokola, kľudne to môže byť labúte, to je jedno, ktorý vták to je. Ale ide o to, že ten vták lieta, to máte aj letiaci orol, je jeden zo symbolov tiež. Ale je to stále ten vták. A čiže máme tu niečo, čo vyjadruje pochopené poznanie. Je to v podstate niečo, čo sa vyjadruje slnko, slnečné božstvo. Dostaneme sa ďalej. Ale tu by som na tom záväzku upozornil, tam je v krúžku trojvršie. 3 vrchy, hej? Trojvršie, to, čo máme v štátnom znaku. Áno. 1600 až 1450 pred našim letopočtom oficiálne. Hej? Čiže rozumieme sa? Pamätajme si to. Trojvršie, veľmi dávne, a je tam iný typ zobrazenia. Sú to akoby dva trojuholníky vedľa seba, čiže čo vyjadruje každý ten vrch? Nie vrch. Ono je to štít, čiže vyjadruje skálu. Hej? Dostanem sa ešte, poďme dopredu. Áno. Dobre. No, tu sú ďalšie dva takéto dve staré veci. Čiže znovu máme tie vtáky a tu už prichádza ďalší symbol. Je tam aj loďka a je tam slnko, slnečný motív. Čiže máme rozprávku Cesta k slncu. Čiže máme počiarknuté, že pochopené poznanie o tom, že kráčam životom k slncu. Hej? Ako k slnku. Čiže niekam, aby som konal správne, viem všetko, som vedený a kráčam, plávam tým životom, aby som sa dostal napríklad k tej rozprávke k slncu, čiže môžeme to zobrať aj do tej živej, v podstate medzi živých, čiže do slnečnej krajiny, hej? Čiže tej novej krajiny, novej zeme. A na tej pravej strane vyjadruje v podstate tiež, akoby, aby to bolo jasné, že ide o bárku, čiže loďka so štilizovanými vtákmi, je to vyjadrenie cesty. No a ono to súvisí s tým pojmom ruský, že ruslo, korito rieky a kýj, palica, ktorou sa ukazuje cesta. Tá palica znázorňuje ukazovanie cesty. Doteraz to máme dirigent, diriguje, policajt má palicu, maršáli niekde majú palicu v niektorých armádach. Čiže palicou sa ukazovala cesta, korito rieky znamenalo rieku života. Čiže keď mám loďku, tak tá loďka vyjadruje, že plávam tým korytom rieky a nechávam sa viesť, aby som všetko konal správne.
To je to, čo som sa bavil. Čiže je to v starých, všade to nájdeme. Je to v slovenských ľudových rozprávkach. Čiže ja to nie nadarmo hovorím, je tam všade na toto upozornenie. Najdôležitejšia vec. Absolútne najdôležitejšia vec. Mě ještě napadla tady taková věc zase, promiň. Říkal jsi, že ta simulaci, ten Matrix, toto všechno, že to simuluje prakticky veškeré postavy, veškeré stromy, nebo jak to nazval, všechno to je simulace. Je to tak, jestli tomu rozumím? My jsme simulace, ano. A co takové slunce a vesmír, to je taky simulace toho Matrixu? Celý vesmír. To je taky... Ešte raz nebolo... Nerozumel som ti, prerušil to na chvíľu nejako. Ano, říkám, co takové slnko nebo celý vesmír, to je taky simulace toho Matrixu? Vesmír neexistuje. Neexistuje nic. Bytia, to je len, na čo v simulácii by existoval vesmír. Slnko je, to všetko sú softwarové záležitosti. Všechno to je simulované pouze, ano? Áno. Takže vlastně neexistuje nic. Všechno to je jenom to. To je skutočný svet, o ktorý ide. A teraz ukazujeme, že aj v podstate dávne vízie, lebo o čom hovoria tieto archeologické nálezy? Že boli tu dávne vízie, či proroctva, ktoré poukazovali na to, čo sa teraz ide stať, alebo čo sa deje. A že treba k tomu kráčať. Upozorňovali, dávali posolstvo. Poďme ďalej, tam je ešte jeden perfektný obrazok. Jenom abych to pobíral, tak já vždycky potřebuju takovou tu berličku. A toto je, keď som toto našiel, keď mi to poslal Oskar Cvengroš, ďakujem mu takto, tak to pre mňa bolo ako, utopil som šok z toho, čo zobrazuje tento vozík, hej? Čiže máme slnko, máme nejakú antropomorfnú postavu pod ním, čiže má poznanie, dostáva poznanie. Čiže to je vízia, toto je vízia, zmotnená vízia v archeologickom náleze, to, čo tí ľudia vtedajší vedeli, o čom to bude. A teraz tá postava sa vedzie na vozíku, čiže vozík zase znázorňuje pohyb, cesta životom. No a teraz sa tam všetko opakuje 3-krát, čiže vtáky, hej? 3 vtáky. Čiže poznanie. Cesta poznáva, po tej ceste ide a poznáva, ale tie kolesa, to je akože to je niečo neskutočné. Prečo? Lebo kolesa, a čo to je? Rovnoramenný kríž, štvorcipá hviezda. Používali naši predkovia ako nástroj navigácie. Hej? Ukazuje pravidla. Ja dostanem sa k tomu ďalej. Toto je tak stará záležitosť, že to je akože fakt neskutočné. Ale ide o to, že sú 3. A 3 vyjadruje v tomto obraze absolútnu istotu tej vízie, že sa to stane. Či oni vyjadrujú absolútnu istotu, že nemali absolútne žiadnu pochybnosť, že príde k tomu záverečnému ukončeniu tejto simulácie a že k tomu, že sa dôjde do tej slnečnej krajiny alebo do tej novej krajiny. Takže to je tento obrázok, hovorím, poďme ďalej, tam sa to ešte viac. Další obrázek, ano, to tam spolu. To jsou jen taková toto, ano, trojvrší. K tomu trojvršiu, lebo to bude súvisieť ďalej. Teraz skúsme si uvedomiť, čo je v slovenskom štátnom znaku. Že slovenský štátny znak, treba tie nezrovnalosti, že tie kopce tie vrchy nie sú rovnaké, že sú to není útesy, ale z toho akože oválne kopce, hej. To je podstatné. Kríž je tam trošku inak. Treba to odmyslieť si, to sú strašne dlhé veky, kým sa to udialo. Čiže čo vyjadruje? Tá je skala. Hej? Skala je hora. Hej? Skala, bralo. Je to pevné, niečo nezdolateľné, čiže vyjadruje to charakteristiku, nezlomnosť. Pevný ako skala. Hej? Kto je pevný ako Peter? Meno Peter vyjadruje toto. A vyjadruje to aj obraz leva. Tiež nezlomnosť. Čiže nič ma neodvedie od tej cesty, po ktorej kráčam. Nič ma nezlomí a budem sa stále nechávať viesť. No a 3, že sú 3, to je presne zase zopakovanie tej istoty naplnenia tej vízie. Že to je niečo absolútne. No poďme ďalej. Tak, teď máme tie kříže. No a k tomu, a toto je ten, tu sa zastavím. Čiže máme z toho vozíka, máme tu ten kríž. Hej? Rovnoramenný kríž. Čo vyjadruje?
teraz bavíme sa o jednom. Hej? Prvý, pokoj, radosť, ľúbosť, dobro. Toto naši predkovia, Kulanov to píše v ABCD pravdy. Toto je veľmi stará záležitosť. O tej druhej, to, čo som hovoril, ten kríž vyjadruje nezlomnosť, či obraz býka, či obraz leva, seba obetovanie, to sa môžeme tiež k tomu vrátiť, je obraz býka, či túra, seba poznávanie, to je obraz tváre človeka, a viera, či je pochopené poznanie, je práve obraz toho letiaceho vtáka, orla v tomto prípade. A máme to, je to v 2 knihách. Je to v Zjavení apoštola Jana a teraz myslím, že v knihe Ezechiel, myslím, že nie, Daniel. A teraz tam mám nakreslené, že v podstate ako vzniká dvojkríž. Čiže máme 2 charakteristiky. Čiže 2 kríže sa prelínajú a vznikne dvojkríž. A dnes som prišiel ešte na ďalšie vysvetlenie. Si zoberme, že toto všetko, ten kríž vyjadruje charakteristiku identity, ktorá tu prišla naplniť podmienky. A teraz, keď sú 2, to znamená, že objavujú sa tu 2 identity, dvojica, ktorá splynula, akoby vytvorila jeden celok. Čiže naši toto vedeli veľmi dávno. A ako dávno vyjadruje ďalší symbol. A to sa zastavíme pri tom obetovaní. Je to čínsky symbol býka. A toto, keď mi to bolo ukázané, a to sa v podstate, mal som seminár 8.10. Vo vzdelávacom centre v Bratislave Brighter Life Center. Tak oni sa venovali tam viac tým tej východnej duchovnosti. A ja som sa venoval tej západnej kresťanskej, ale ja som utrpel fakt kultúrny šok, by som povedal, že ono sa to prelína, neskutočne sa to prelína a jedným z dôkazov je čínsky symbol býka. Preto som to tam dal pod seba a všimnite si, čo to je. Je to dvojkríž, či 2 rovnoramenné kríže spojené. Že to trošku ako rozmery mi nepasuje, to už je vývojom. Ale potom je tam ešte akoby jeden roh býka, ktorý vyjadruje, že tie 2 identity, že už vytvárajú, že to už iba jedna cesta. Že nie 2, ale jedna po jednej ceste, lebo rohy vždy vyjadrovali počet ciest. Akoby. Keď bol býk, ktorý viac zobrazoval seba obetovanie, 2 rohy, tak bola možnosť voľby. Tu už ukazuje, že žiadna voľba nie je. Hej? Čiže iba jedna cesta, jedna správna cesta, po ktorej sa ide a vôbec sa o tom akože nedebatuje. A to je ako pre mňa... Proto možná, když přeruším... Proto zamyslíme nad tým, čo to hovorí. Ano, já jenom chci říct teďko symbol, nebo co to vlastně, jak se používali hodně, jednorožci. Ty měli jenom jeden roh. To se hodně používá v mýtických různých bájích a podobně. Není to ono? Áno, jeden roh práve preto, lebo kôň niečo vyjadruje, hej? Áno. Určitú sílu, určitú v podstate istotu, pevnosť. A jeden roh prečo? Lebo ide iba jedna cesta už. Že ja sa dopracoval v tom princípe voľby tam, že nechám sa viesť, hej? Že ja už nemám voľbu nikdy. Normálne, keď som sa nechal viesť, na začiatku som mal možnosť za každým sa rozhodovať. Hej? Áno, idem, neprídem. Neurobím s kameniem, hej? Jak v rozprávke Svetovladný rytír. No ale keď ja som to prijal a nechávam sa viesť, tak pre mňa už iná cesta neexistuje. Ja ako keby dobrovoľne som sa vzdal všetkého iného. Čiže mám jednu cestu a to je obraz jednorožca. Áno, presne. A to tam vždy býva. Napovedal, akože dokonale si to. Áno. Čiže to je ten obraz. A teraz ešte poviem ďalšie slovo, čo som tam narazil v tomto Brighter Life Center. To bolo len tak, že z Indie. Do angličtiny preložené slovo, akože skrátka krest, vytvorená, ale ona, počúvam, keď mi to hovorila pani Makovcová, že čo to ona hovorí, že krest, a čo to majú indo sanskrit. Tak som sa pozeral aj, že čo to potom v slovníku, že či to tam majú aj v tom sanskrite, či sa nachádza to slovo krest. Jasné, že tam je. A to znamená, čo ako to prekladá, že hrebeň. No tak sa pozrime na ten znak, hej, krest,
dvojitý, no nevyzerá ako hrebeň. Čiže, ale to už je tá deformácia, čiže krest, kríž. Krest je toto, ten rovnoramenný kríž. India, Čína, u nás. A ako to spolu súvisí? To znamená, že duchovnosť východná a západná pochádzajú z jedného zdroja. Z jedného zdroja spoločného. Ja keď som sa pýtal, že kedy sa toto udialo, pred 48 000 rokmi. Simulácia má 54 000 rokov. Současná simulace. A takhle, ta simulace, kdo ji vytvořil, nebo jak vznikla? Je to opísané, to je na jednu prednášku, lebo to je nadlho. V podstate to je, mám k tomu, aj som to vysvetlil aj na seminári, je to opísaný technologický proces vytvorenia serverovne, je opísaný v knihe Genesis 7 dní stvorenia sveta. Čiže 7 krokov. A za těch 54 000 let ten software se samozřejmě patrně měnil, že? Asi, nebo se neměnil. Jasné, to je tiež, to sa jasne upravilo, nemusia byť ani rovnaké prírodné zákony, ale to je iná vec. No ale vráťme sa ešte k tomuto... Áno, dobře, tak jenom aby to bolo. Symbolu. Zoberme si, že pred 40 008 rokmi sa niečo stalo a prišlo k rozdeleniu toho vedenia na dva smery. Východný a západný, zjednodušme to, alebo euroatlantický teraz, alebo dva trasty, hej. Teraz je to, bol to teraz Svätá stolica s Spojeným kráľovstvom Veľká Británia, Severné Írsko a Ruská federácia, Petrohrad, hej, Rím, Londýn, či Vatikán, Londýn. Ale vtedy sa to stalo, prišlo k rozdeleniu, lebo aby sa to udržalo v podstate v nejakej kontinuite, vtedy ten správkyňa to bola, ktorá videla dopredu, ale odchádzala preč, tak urobila toto rozdelenie, aby nikto nemal v rukách toľko moci a súčasne symboly dala ľuďom. Tento symbol, čo je symbol, ktorý viaže v podstate k stvoriteľskej dvojici ako identít a je tak neskutočne silný, že tie symboly neboli nikdy sranda, že každé tetovanie, keď bol vytetovaný takýto silný symbol a symbolov bolo viac, bol ako zápis v identite. Zápis do identity urobený. Vznikal tam nezmazateľný znak, že záväzok. A ešte vôbec bolo dôležité, absolútne, že kde to tetovanie je. Ľavá strana vyjadruje riadenie. Že záväzok plním tak, že budem niekoho riadiť. Keď by som mal na pravej strane, príklad na pravej nohe, tak to znamená, že sa budem podriadovať. A keď ten záväzok by som nesplnil, tak za to bola ťažká karma. Čiže to, že si ľudia hoci akože tí Židia v tých koncentrákoch, že si nechceli dávať tie tetovania robiť, a že to bolo u nich považované za niečo hrozné, tak to akože sa nedivím. Ale to pramenilo z toho, že niekto niečo si uvedomoval, že môže byť problém. Čiže, a teraz si zoberme, aká hlúposť teraz je, že keď kto si hoci čo dá. Ale aj šťastie to môže byť, alebo keď správnym spôsobom som navedený vedmou, že príjmem tento znak. Napríklad si dám tento znak urobiť a mám zápis. Okamžite ma to prenáša úplne do inej štruktúry usmerňovania. Vyhýbam sa, ma to vyníma, čo bola tá štruktúra nadvedomia. Čiže úplne tá moja cesta života ide úplne iným smerom. A v tomto prípade musím zdôrazniť, že odpustenie neexistuje. Či je jedno, aké skutky som konal. Odpustené nikdy nebudú. Ale môžem zmeniť všetky tie skutky, a keď neboli dobré, ma môžu priviesť na správnu cestu, že pochopím, naplním svoje poslanie a urobím to, čo mám a pôjdem po správnej ceste. A vyhral som. Mám identitu. Všetko je to úplne inak, ako si myslíme. A oveľa jednoduchšie. A sú to veľmi vážne veci. Jestli mohu trochu zase, co mi tak napadlo, když jsi mluvil o tom tetování, že to je velký problém, když se... Nemusí byť problém. Môže, ale nemusí. Dobře. Čiže keď je správny symbol a viem to spraviť, je to požehnanie. Áno.
Keď netuším, keď si dám zlý a neurobím ho, to je jak krst. Keď som bol pokrstený a nežil som podľa pravidel katolíckej cirkvi, po smrti vždy nasledovala tvrdá karma, trest. A takisto aj keď som si dal nejaký symbol vytetovať a nenaplnil som, čo to znamenal, lebo ono to bolo vymyslené preto, aby to pomáhalo. Ne, já jsem chtěl jenom víceméně dospět k tomu, že taky už nejsi úplně nejmladší generace, že víme, že kdysi, ještě před rokem 89 a podobně, tetování prakticky měli pouze lidi, kteří byli trestaní. Ano, a to samý holí hlavy a podobně. Tohle to, když někdo měl, tak bylo z 99% jasný, tento byl někde zavřený v base. Dneska to nenormální. Takže rozumíš tomu, jo? Co to mělo znamenat? Co se s těma lidma dělo, že si to takto nechávali dělat? To bola všetko, na všetko sa zabudlo, veď to je to, čo som hovoril, že to je to prijatie objektívnej pravdy. Áno. Že je jedno, čo si ja myslím. Je to úplne jedno, ako mám ja subjektívnu pravdu. Nikoho to nezaujíma v reálnej štruktúre bytia. Lebo je iba jedna objektívna pravda a tá sa bere do úvahy. Keď to nerešpektujem, ochoriem. Keď to nepoznám, nebudú fungovať vzťahy. Keď nepoznám, aké symboly používam, tak môžem sa dostať do pekných problémov. Keď sa nechám viesť nejakým spôsobom, že niečo príjmem, myšlienku a dám si niečo takto vytetovať, tak môže z toho neskutočného fakt môže to byť hociaký zvrhlý, ale neviem aký život, môže byť neviem aké skutky, ale vždy je cesta, nie odpustenia, ale zmeny. A tam stačia tie 3 kroky. 3 kroky. Prijatie objektívnej pravdy, čiže takto to je. Druhý krok, urobiť rozhodnutie, prijať záväzok niekde v tichu, v kľude doma, hej, večer, alebo ja neviem, keď si urobím pokoj, že fakt sa nad tým zamyslím, áno, je to takto, prijímam záväzok, nechávam sa viesť. Vedma, hej, tak sa volá aj tá moja trilógia celá. A samozrejme s tým ešte sa zrieknem toho násilia. A všetko sa začne diať viac. Potom už ja len bojujem ten boj samovojaka v poli, že podľa toho, ako ma to vedie vedma, tak podľa toho riešim tie svoje problémy. Tie prepisujem obsah dlhodobé pamäti. A je možné potom mít nějaké přátele, nějak mít tady v tom nějaký radosti, nějak se spolčovat, nějak, rozumíš tomu, jestli to je možné potom, protože jestli jsem sám v poli, tak bojuju sám ze sebou, jak říkáš? Áno, to je akože za mňa, čo ja mám s niekým druhým, ja môžem niekomu druhému pomôcť. Môžem mu ukázať cestu. Ano. Ale určite musí on. Ano. A mě jde o to, jestli je možné potom prožívat jakési ty radosti, nebo takhle, protože... Ale to je radost. To není väčšej radosti, keď to človek sa do toho dostane. To je individuální, ale jako společný, takový společný. Ale nie, keď ty cítiš, alebo vidíš, tí ľudia, čo to majú, a na čo boli schopnosti vymyslené? Na to, aby pomáhali ísť v podstate, aby tí ľudia, čo majú väčšie schopnosti, aby sa nechávali viesť a pomáhali tým, ktorí to nemajú. Na to bolo robené. To bol ďalšia úroveň riadenia. To, že si to každý teraz pre seba nejako uzurpoval a chce niečo pre seba, to je iná vec. Ale uvedomeť si, že naprieč celými dejinami tejto simulácie sa tiahnu symboly a posolstvo, čo sa teraz deje. To je na zamyslenie. To je to posolstvo aj tejto relácie, že sme v takom bode existencie. To, že my tu nič nevidíme, to nič neznamená. Veď je to simulácia. Tak ako by keby to v simulácii vidieť, čo sa deje, nejaké video na YouTube, aby sa tam prejavovalo, že ja mám pustený počítač, hej, a tu v nejakej izbe a tu by niekto niečo iné robí a to by sa prejavovalo v tom videu na YouTube, veď to je nemožné. To by, čo by to bol za bordel, ale máme všetky informácie, celé poznanie, uvedome si tú kombináciu nášho štátneho znaku, čiže čo vyjadruje, lebo ako vznikajú vízie. To, že niekto videl vo vízii 3 vrchy, čo hovorila tá vízia? On videl v budúcnosti krajinu, slávienskú alebo slovenskú krajinu, označenú 3 vrchmi. A čo máme my v tom štátnom znaku Slovensko? 3 vrchy. A čo tam je? Ďalší symbol. Kríž dvojitý.
čínsky symbol býka. Lebo to sebaobetovanie, ten symbol toho býka je naozaj ako veľmi silný symbol. Býk Tur. To, že je v Číne, že bol v starom Egypte, že bol u našich slavenských predkov, tak to je jeden z najsilnejších symbolov, lebo prečo? Bolo to slnečné božstvo, čiže poznanie, dávalo to poznanie. U nás sa zachovalo Turíce. Mm-hmm. Je to spojené s farbou, jak sa stávali máje, takže zelená farba, jarná zelená farba, život, nový život, stuhy, farbe, dúha. Čo je dúha? Vízia o potope sveta, čiže presne toto, čo sa ide stať, zmena prostredia, kde dúha vyjadruje, že sa to stane. A celý čas sa to pripomínalo ako v našej tradícii. Ale tá vízia hovorí, že príde niekto, kto sa obetuje, kto urobí to nemožné a vykoná tú cestu v prospech iných. A to bola táto dvojica, tých identít. Oni sa oddelili, rozdelili, odlúčili, aby v podstate všetko zachránili, aby prešli tú cestu a druhí to mali takto zjednodušené na konci. Aby sa čo najviac zachránilo. Lebo to je tak extrémna ťažká cesta, že to by nikto nedal. Ale splniť 3 podmienky je jednoduché. Jednoduché, len musím sa rozhodnúť a chcieť. Ano. Ty tady mluvíš stále o dvojkříži, o 3 vrchách, který máte na slovenských vlajkách, ale co ostatní národy? Veď teraz som to povedal, kde to všade je. Len to je lokalizácia, aby sme si vedeli toto, že to je tu, že to je v tej vízii. Veď Číňania to majú. Je to lokalizácia, kde sa to stane, kde sa to udeje. Čiže všetky tieto veci, že sa odohrávajú tu, odtiaľ to prichádza to riešenie. Všetko to, či je v Číne, v Indii, všade je to, že to bude v krajine, ktorá je označená takýmto dvojkrížom. Takže v Čechách... Tromi vrchmi. Takže v Čechách už teda ne a podobně? Nebo to je lokalita? To je lokalita, akože keď mám navigáciu a chcem urobiť nejaké miesto naplnenia proroctva, vízie. Áno. Tak ho nejako označím a oni ho označili takto. Len to je tak, keď mám víziu, ja vidím dopredu, ja nemusím vedieť, že kde to je, vidím obraz napríklad. A vidím obraz týchto 3 vrchov, nie vrchov, tých štítov skalných, tak jednoducho, nielen, že to má charakteristiku, ale ešte to vyjadruje aj lokalitu, čiže špecifikuje oblasť, kde sa to má udiať. Veď ja som bol na jednej prednáške, a ja som tam mal krátku prednášku, to bolo v Ružomberku, tam som počúval, a že hľadajú niekoho, že sa hľadali 3, hej, a v lese žijú, čiže už také dezinterpretácie. Je Roman Tajraga, a to je z Ruska, o jednom Volchvovi. A tam tiež Ruska bola špeciálna služba spravodajská vytvorená v Rusku, čo hľadala ľudí so schopnosťami a hľadali toho, ku komu sa vzťahuje táto vízia. Len oni mali úplne zlé parametre na to, na hľadanie. Čiže to tu je všade, to tu sa všade nachádzalo. Všade to bolo, len nikto tomu nerozumel poriadne. A že to je od Indie cez Čínu až u nás, akože tak to už stojí za iné zamyslenie, že čo sa to vlastne deje. To už by nám malo toto by nám malo už udrieť do hlavy poriadne. Mm-hmm. Tak ty si ja som sa ako to ti ďakujem, lebo ja som sa nad tým zamýšľal, ale nejak som si to nedoplomil, ale jak si ho spomenul a 1 rok, okamžite som mal odpoveď. Čo to je? Že to je o tej jednej ceste. Presne. Mm-hmm. A to je 1 rok jednorožca. Ja som hovoril, že 1 rok býka z tej cesty, ale áno, 1 rok býka sa zobrazuje ako 1 rok jednorožca. Ano, já vím, že ten jednorožec se vzpomíná ve většině těch pověstí, je to jako symbol prostě nějakého poznání a tak dále, takže ano, to jsem pochopil i já. V tomto případě, no. Jednej. Ano, jednej cesty, jednoho poznání, ano. Počuj, iba sme sa dopracovali k tomu, že nechať sa viesť, minule si to mal tak dosť ťažko, akože priechodné. Ja. Že stále si mal niečo s tými sektami. Ale vidím, že dnes už až tak neprotestuješ, že nějak se posun. Nějaký posun tam určitě je, samozřejmě, ale musím k tomu mít hodně doplňujících otázek. Prostě ty to vysvětluješ způsobem, jako že
je to jasný už prakticky. O tobě to je jasný, ale zkuste trochu žít do situace lidí, kteří by to chtěli pochopit, ale prostě na to nemají stále. Stále na to nemají a nějaký takový ty berličky, jak se říká, jim dávat, jo? Na těch příkladech najlépe. Áno, veď preto sa to snažím, ale dávam súčasne aj upozornenie, nie ja, ale je to vízia Svetlej Márie ako príbeh, ktorý ona prerozprávala, ktorý sa zachoval v Novom zákone, podobenstvo o 10 pannách. Neviem, či to poznáte, to tak len rýchlo prerozprávam. V podstate svadba mala byť a mali 10 panien s lampášmi, olej, hej, a mali čakať na ženicha. A neprichádzal, tak si pospali tam, ale 5 z nich bolo hlúpych a 5 múdrych. Tie múdre mali ďalší náhradný olej. Tých 5 hlúpych ho nemali. A keď zrazu zaznelo, že ženich prichádza, vidíte mu ústrety, nevedeli, čo majú robiť a pýtali si o tých, čo mali. A oni im povedali, choďte si kúpiť. A oni to nestihli. Čiže prišiel ženich, vošli dnu, či do novej zeme, čiže mali identity, urobili včas to, čo bolo treba spraviť, to, čo hovorím, tie 3 podmienky. A tie ostatné to nespravili, lebo mali čas, lebo nerozumiem, lebo a zajtra, a čo keď už zajtra nebude, čo keď už nebude o týždeň, alebo kedy. Sme v závere toho procesu. Tam, čo som mal ten obraz, tá 7. čaša, vyliatá 7. anjelom hovorí, je tam taká časť, že ostrovy zmizli, vrchov už niet a padali krúpy ťažké ako talenty, ktoré vyvolávali akože veľkú hrozu u ľudí. No, ale to je opis tej schémy, čo som tam mal, keď nie je serverovňa a tie jednotlivé programy tých ľudí sú, keď to máme ako more, sú ostrovy. Jeden obraz. Druhý obraz na to isté. Rovinatá krajina, hej, zase, namiesto mora, a sú to vrchy. A tretí obraz, čiže 3 rôzne obrazy hovoria o tej istej veci. Krúpy ťažké ako talenty. Čo spôsobí také krúpobytie? Ťažké. Všetko zničí. Čiže 3 veci vyjadrujú, čo sa s nimi stane. Čo sa stane s tými... Každý ten vrch, jeho podstatou je rozum. A čo sa stane? Nebude. A toto je pred nami. Lebo serverovňa už není a aj serverovňa, aj táto druhá časť je vecou vízie tohto 7. vyliatia obsahu 7. čaše, ktorý vylial anjel. Či časť už sa stala, časť je pred nami. Kedy sa to stane? Som pripravený? Som ochotný splniť tie 3 podmienky? Chcem to urobiť? Alebo mi je to jedno, vykašľujem sa na to, na živote mi nezáleží. To sú tie otázky. To je právě ono, jak kdo bere, co je ten život. Že? Někdo právě bere, že ten život je to, co jakoby teď má nastimulováno a někdo to bere trochu jinak. A to je ten problém. Ja ti poviem len taký príklad, že tá honba za peniazmi, čo tu je, tak si zober, že budeš hrať nejakú hru Pirátsky poklad. Ty sa pripútaš v tej postave ako avatar, hej, a budeš hrať, získaš pirátsky poklad nejakej hre alebo nejakom videu. No na čo ti je asi? Je to jenom hra. A peš, to je ten príklad, čo si chcel, aby som dával. Ano, a toto tu nemá zmysel. To takú má cenu, jak ten pirátsky poklad. A to, čo má skutočnú cenu, ten život, a s tým sú spojené neskutočné veci, tak ja si vyberiem ten poklad, hej, tie peniaze a nejaký pohodlný život, aby som si to akože užil v simulácii, kde to ani prach vo vetre není. Ale to je to, na co je třeba, toto se musí pochopit, protože bez toho není možné, a je to velmi těžké to pochopit, protože ta simulace to sama, jak si to pochopení nevyprodukuje, že? Proč by to dělala, že? To je přesně ono toto. Tak právě jaká tady vede cesta? Jak pochopit, že tento zdánlivý život je jen simulace, když to ten skutečný život je úplně o něčem jiném. A po druhý se ještě zeptám v souvislosti s tím, jako proč bych měl chtít dále jakoby žít v této simulace,
když bych pochopil, že vlastně to je jenom simulace, život je jinde. Já to dávám do souvislosti s těma nemocema. Proč bych se měl chtít vyléčit? No, lebo keď som není vyliečený, keď som není zdravý, to znamená, že som konal zle a neprišiel som, to je varovanie, neprišiel som na pravú cestu a nemôžem vytvoriť identitu, som blokovaný. Som odsúdený na smrť. Že keď niekto má, takto ja to poviem inak, niekto dostal rakovinu, je v nejakom takomto štádiu a teraz sa rozhodne, urobí všetky tieto 3 kroky. Tá choroba je pre ňo požehnaním, lebo si zachráni život. Moment. Teď jsem to asi trošku pochopil, možná, že někdo řekne, no ty jsi blbej. Takže identita běžně jakoby neexistuje. My jsme jenom součást té simulace, která vytvářela ta serverovna. Ano, takže identitu je třeba si vytvořit. Ta neexistuje. Premenou, tým konaním mám rozum, ako inteligentný nástroj, to mám jak keby kladivo, ktoré je schopné samostatne sa rozhodovať, čo má spraviť, hej? Takže človeka, to je ten obraz, že to kladivo, ktoré vie, kedy má čo udrieť, ja ho musím premeniť na transformovať na človeka. Hej, to je taký ďalší obraz. Čiže to je tá premena, to je taký rozsah tej premeny. A na to stačia 3 jednoduché podmienky. Ano, to víme. To víme. Já jenom chci teďko přesně identifikovat, co vlastně existuje jakoby, a co jakoby neexistuje. Čili lidi, kteří si toto neuvědomí a žijou prostě jenom v té simulaci, jaksi, takže nemají identitu vlastní. Pohledu... Už teraz nie, lebo tie, čo boli, sú odpojené. To je ten príbeh o potope a zachraňovanie všetkého živého. To bolo zachránené, lebo tie vrstvy to malo veľa vrstiev. Tie sa šúpali ako cibula a čo sa zachrániť dalo, sa zachránilo. To nebolo jednoduchý proces, to bol dlhý proces. Bežal od roku 2019, od požiaru Notre Dame. Ale teraz už sme posledná vrstva cibule, vyliatie obsahu 7. čaše, 7 anielov, čas procesu za nami a hovorím, tá pani, alebo pán, alebo hoci kto, keď je takto chorý a urobí tieto 3 kroky, aby sa vyliečil, on si zachráni život. Skutočný život, nie v simulácii. Nie, že zachráni, on ho vytvorí, dostane udaru. Ano. A to je to neskutočné. Proto pořád chci nějak, aby si vysvětlil, jestli to dobře chápu právě, že pokud toto nepřijmu, ty 3 základní věci, tak žiju v jakési simulaci, jenom jako nějaký program. Ano. A ten prostě jednou se ukončí, čili zemřu a nic dál se neděje. V takovém případě. Áno, keď je smrť a keď príde k ukončeniu simulácie, tak to je náhly koniec zrazu. Náhly konec. Nebytie, prestane existovať. Ano. Takže, ale je to jeho voľba, to akože každý to bude rešpektovať, čiže to je voľba, to není povinnosť, nikto nemusí žiť. Áno. To je voľba, takže nechcem, a že si povie niekto, ten Poláček je ale debil, hej, aké sprostosti to tam rozpráva, kde to tam, či si niečo šlahol, chápeš? Ano, to přesně totiž nastane takovéto situace, že ti, kteří... Ona tě není rozumět, když mluvím já, takže... Hovor ty. Tak, já se chci zeptat. Čili toto určitě nastane, protože toto, když budeš říkat běžnému člověku, který žije v té simulaci, tak řekne, co to je za pitomost, to je kravina, že jo? To je blbost, to jsou sekty a tohle to všechno a tak dále, říká úplný hlouposti. A ono to, teď mi to začíná dávat logiku. Samozřejmě, že se to bude toto dít od těch lidí, kteří vůbec nechtějí ani nic pochopit a nechtějí ani jak si získat tu identitu, jak říkáš. To je velmi zajímavé poznání toto. Já jsem pořád nevěděl právě, jakým způsobem na to přijít. A teď mi to začíná svítat trošičku. No, poprosím ťa, daj tam ten link na to Braille Life Center. Na tu Braille Life Center. Moment, kde pak to máme? Tady. To je toto? Áno, čiže to je, aj aby bolo vidieť, že stránku.
No a to, aby bylo vidět stránku, to nevím kde, tady, čo No, ponúkáme. to napíšu. Hej. To je normálně stránka, jo, tak aby bylo vidět stránku, aha. No. Aha, tak tady by to snad, a já to mám akorát ten znak u toho, moment, jak bychom to jenom udělali. Jejda, no. Po anglicky neviem a ja to, čo to budem hláskovať, hej? Môžem to, keď to niekto chce. Ano, HTTPS, Brick Life. No tak dobře, tak to radši láskuj. Já zkusím to tam dát trochu ještě jinak, moment. No, čiže stránka je brick.life.sk. Moment, já zkusím, jestli se to tam ukáže, momentík ještě uděláme takovou věc, takto. Ano, teď by to tam mohlo být i vidět. Není, on to se zmizelo ještě jednou. No a to je tiež tak. No. Takto, tam nahoře v levém části to je maličký, ale je to vidět. Áno, hej, aj tuto to vidieť, v podstate, keď si to dá niekto do Google, tak to nájde. Ano. No a tu sme mali ten seminár a v podstate vďaka tomu semináru vznikli tie objavy. V podstate to centrum vedie pani Makovcová a je zameriavané na tú východnú duchovnosť. No ale a to je to, čo prišlo k tomu prepojeniu, aspoň u mňa, že som našiel tie symboly, čo som ukazoval, tak akú majú tú východ, a je to silné. Čiže tu napríklad vidím veľký priestor, že pri tom prepojení týchto dvoch duchovností, to skutočného významu do jednej, že sa môže veľa spraviť. Je veľký priestor, čiže preto to dávam do pozornosti. Potom ťa poprosím ešte ďalšiu stránku. To je to před ty přednášky, to je regenerační seminár. Ano. Tak, ano. Stačí takto? Áno, a tam bude teraz 24. prednáška, ale to je už asi plná. A kedy to je? 5. Daj prosím ťa, kedy je tam ten dátum? 5. či 4. 24. oktobra 2023. Už vyzerá, že asi je obsadené aj, ale ten seminár daj. Já nevím, kde to najdu. No, iný link. Daj prednášky a kurzy. Moment. Hej, druhý, přeskakuju dál. Přednášky a kurzy. Ano, to tady je. No, a choď ďalej, nižšie. Ešte, to je tá prvá prednáška ďalej. Je to 24, ano, a pak je to 27 něco. Ešte ďalej. 5. novembra? Áno, 5. novembra. Či to bude to isté, čo bolo v tom Brighter Life Center v Košiciach, takže kto má záujem, v podstate toto, čo som tu rozprával, ísť do detailu počas celého dňa, tak ako to bolo v tej Bratislave, aj niekde z tej druhej polovice Slovenska, tak môže sa prihlásiť. Ako poručujem. Tak pokud jsme tak trochu skončili už, já tu mám ještě nějakou otázku tady. Tady mi píše posluchač z Brna. Dobrý den, jak rozumíte panu Petrovi Poláčkovi? Chtěl byste jeho první knihu Syn člověka, to je zajímavý. Mě to zaujalo a zdálo se mi to blízké. Kniha však je nad moje chápání. Moc náročná. A to je to, o čem mluvím já pořád. Ano. Ono to je tak těžký na pochopení. Čím jednodušší, tím těžší samozřejmě, protože my jsme zvyklí na to všechno hrozně komplikovat. Co je komplikovaný, tak to je v pořádku. Co je jednoduché, tak to je špatně. Že? No, teraz to má zjednodušené všetko. No. Teraz zjednodušené do 3 bodov. Zjednodušeniu. Áno. Takže... Lebo to treba zobrať tak, ja tie knihy, keď som písal, ja som nevedel dopredu, čo budem písať, ja som to dostával. Čiže, a je určitý vývoj, čiže začal som to 30.10.2022 a dnes, po roku, takmer roku, 24. bude 360 dňový rok, čiže pôvodný rok ako bol. Mám dokončenú tú 5. knihu, alebo bude dokončená presne vtedy. Sávojak Poli 2, 13. komnata. Tak a teraz dávam to zjednodušenie na záver. Čiže aj pre mňa to bola cesta. A že niektoré veci sú ťažšie, áno, treba si prečítať viackrát.
No právě, no, to je velmi těžký. Tady píše Lumír, to je člověk, který to byl minulý týden ve čtvrtek, taky velice zajímavou přednášku, nevím, jestli jste náhodou neviděl. Lumír, živé tvořivé světlo. A ten píše, tu simulaci vytváříme my, tím, jak smýšlíme. Ti, kteří nám vládnou, nám podsouvají, čemu máme uvěřit a tím manipulují s naším smýšlením. To v lidech vytváří vírou v to či ono a tím nám vkládají do hlavy program, podle kterého si tvoříme naši realitu. Ano, ale v tom případě, jestliže to vytváříme my, tu simulaci, tak proč se tady bavíme o tom, že vlastně serverovňa už není? Ale veď áno, veď preto si to nikto nevšimol, lebo ju vytvárame my. A co dělala ta serverovna? To byly jako ty naše elity, které nám vládly? To byla jako by ta serverovna? To oni s tím nič nemajú. To je štrukturálna záležitosť urobená zvonku. Dobře, to si to nikdo nevšimol, ano, tak v tom případě co... A ako si môžeš vo videu všimnúť, že sa robilo nejaké zmena na pozadí, keď to beží stále? Štruktúrálna. Dobre, a ja sa ptám teda, ja sa logicky ptám, když už ta serverovna není, tak k čemu byla vlastně předtím? Co tvořila? Aby bol zložitý systém, aby nebolo možné nabúrať simuláciu. Aby sa nebolo možné do nej dostať. Si zober, že v tom prostredí, kde boli nejaké identity, iné hociaké, všelijaké, že zrazu každý by do toho začal pintať, ako to tu bude. Či to muselo byť blokované. Ale keďže to už není, tam už nemá k tomu, v podstate to je v tom priestore. Kdy to teda jako zmizelo, nebo kdy se to zrušilo, nebo kdy to bylo? Pred pár dňami. Pred pár dňami? Áno. A nějaká událost se okolo toho odehrála, nebo nic? Já myslím, že jsi říkal, že to... Bola udalosť, áno, viem. Aká? Na druhý deň zemetrasenie na východnom Slovensku. Presne, tam tá 7. čaša hovorí úvod, že budú hrmenie, burácanie a zemetrasenie, lebo to vyjadruje štruktúrálnu zmenu. Lebo keď je silné zemetrasenie, všetko preformátuje, všetko je inak. A presne toto tam je a na potvrdenie sa udialo 5 stupňov Richtera na východnom Slovensku. A co... Bolo. Hej, presne, nech si to pozrie, nájdu si ľudia, je to zjavenie apoštola Jána, teraz neviem, či ktoré 16, 17 kapitola, ale je to vyliatie obsahu 7. čaši alebo hrôzy 7. Dobre, ale to zemětřesení probíhá třeba i jinde, v jiných místech na světě a mnohem silnější ještě? Nie, ale to bolo práve preto, že udalosť označená 3 štítmi skalnými, dvojkrížom, čiže krestom zdvojeným a označená burácanie, hromy, zemetrasenie. Ako to je opis, to je charakteristika opísania dramatické udalosti. Dobre, a teď třeba tam bylo řečeno, že naposledy bylo takové zemětřesení na tom samém místě na Slovensku před 80 lety. Proč se to nastalo teda prvé až teď? No, lebo preto sa to stalo teraz, lebo to bol hneď deň potom, ako sa to udialo. A před 80 lety, když byla ta... Deň predtým nastala tá zmena. Vtedy nebola tá zmena, ale teraz sa to udialo presne, ale to nikto dnes si nevšimne, ale ja som si to všimol. No já se ptám, ale jestli říkáš, že to způsobuje to zemětřesení, tak proč to nespůsobilo prvé? Ale nie, pozor, nepochopil si to, nespôsobilo to zemetrasenie. To bolo iba, keďže ja som vedel, že čo sa stalo, to bolo iba pre mňa potvrdenie, že sa to udialo. Aha. Neříkal si, že je to tak půl hodiny, neříkal si, že právě ten Matrix, nebo ta serverovňa zmizela, když v roce 2018, nebo kdy to bylo, jak byl ten požár ve Francii? To som povedal iné. To bolo 2014. Ne, to už je, ne. Někde ve Francii, ta katedrála, jak shořela. Notre Dame 2019. Ano. To bol spustený iba program, nazvime ho Archa. Hej? Čiže záchrana všetkého živého. Vopred, s časovým predstihom.
Aha. No, dobré, takže to má spolu nějaké souvislosti a čili ten Matrix, ta serverovňa, dalo by se říct, tak to je 14 dní možná, co se to stalo, je to tak? Nebo 3 týdny, nebo kdy to bylo tak? Menej, to ještě, menej podle mě to je. No, ne, to je tak, to už je 14 dní, to je určitě. Ja to mám napísané presne, ale teraz nepamätám si to z hlavy. Mám to napísané. Že... A od té doby je prostě ohromná šance, aby ten, kdo chce získat tu identitu, tak prostě může. Ale musí splnit ty 3 věci, o kterých jsem mluvil. Zopakuje ještě na závěr, aby to bylo úplně jasné. Takže prijatie objektívnej pravdy. Ano. Že to, čo rozprávame, že to tak je. Že takto sa to rieši a tie veci tak existujú. Druhé, prijať rozhodnutie. Nechám sa viesť operátorom, vedmou. Prijať rozhodnutie, záväzok. Ano. A tretie, zdať sa násilia. Zdať sa násilí. Jakéhokoliv násilí. Není to sebeobrana, ano? Násilí není sebeobrana, je to tak? Není to obrana. Pokiaľ je sebeobrana násilie, tak to násilie je. Nesmie byť použité násilie ani v sebeobrane. Aha, dobře. Nechá se to vysvětlit, nechá se to pochopit. Super. Hele, Petr, já si myslím, že to bylo zase úplně perfektní. Já věřím, že uděláme další pořad, ale teď už musíme končit, protože je 18:59 a za chvíli je 19 hodin a to je chvíle, kdy musíme předat vysílání dalšímu studiu, kterým bude, a já teď ani nevím, abych pravdu řekl, já se na to musím kouknout. Tak. Ano. Bude to Olda, studio Brno, studio Fantomočka. Já se musím kouknout, já opravdu nevím. To je neuvěřitelný. Vydržať. Ano, studio Helen, studio Brno. Takže, ale co tam bude, já nevím. Tak fajn, super. Děkuji tě moc, vydržme ještě chvilku na vysílání, já musím, teda na Skypeu, já musím přepojovat, domluvíme se na tom termínu třeba. Pěkný večer prajem všetkým teda. Ano, přesně tak, protože já jako to vysílání ukončím. Já se s váma taktéž loučím a my se uvidíme a uslyšíme, když to tak dopadne, když simulace dá, teďko to řeknu, tak se uslyšíme v pondělí. Právě to povedal. No. Tak, dobře, v pořadu s Jardou Chvátelem. Mějte se moc krásně, ahoj a zase se mnou v pondělí a jinak poslouchejte dál samozřejmě Svobodný vysílač.